watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our growlings when people change, but not us. And we just chilling, kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word. No, dobre, no, dobre, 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 už ho počujete. Dobre, dobre, no, čo? Tak nič, rozprával som si to pre seba. Jak retard, no. Sorry. Hovoril som, že čauko čede, čauko čede, čauko čede, to hovoril. Že dneska som na tom lepšie už trošku, že môžete vidieť. Ale že som už starý, že už mám kúkať jakú lajnu. Som sa dlho neholil totiž. Až 3 dní či koľko, takže preto. Dobre, čauko, čauko, všetci, vítajte. Sorry za fail, díky, že ste napísali. Ale, lebo neviem, prečo mi OBS-ko vyhodilo mikrak. Dobre, dobre, všetko alright. Čauko, všetci, vítajte, vítajte, vítajte. Gejuško, nazdar, Gamer, nazdar, Lukáš, Jozef, Dreveňák, Michal Zimný, Eminem, Amalka, Sensei, Fantry, Vojta, Maťka, čauko, Fisu, nazdar. No, všetci, proste, vítajte. Klasicky proste, ideme pušovať ďalej, rankedy dneska na streamiku. Hej, preto len máme piatoček, prečo nie? A beď piatoček, treba trošku vyčilovať sa pri Brawl Stars. V úvodovkách vyčilovať, hej. Neviem, či to bude úplne najväčšil. Jak sa máme?
Dáš stream na TikToku? Jo, zapnem to za chvilku. Už som to teda zapol, hej, ale už to bude. Čauko Tortul, nazdar. Dnes do tretí názor? Dokoľko bude stream? Viete čo, neviem, uvidíme, jak sa nám bude dariť v tom Brawl Stars a podľa toho sa rozhodneme, že čo budeme ďalej streamať, ďalej. Uvidíme, hej, uvidíme. Takže tak. Maty má pravdu, môžete dávať lajky, je vás tu 200, 50 lajkov, mohli by sme dať. Za 20 000 subs dneska na YouTube, rozdám 5 linkov takého jedného pinu. Ja vám ho ukážem možno aj ten pin. Neviem to dať akože do chatu, škoda, že obrázok alebo niečo neviem pripnúť, ale tento pin rozdám dneska do chatu. Keď nájdem seny, možno. Hop. No. Tento tu pin. To som nechcel úplne. Ale tento tu, týchto 5 pinov. Tento tu. Nevidíte cez mňa, že? Ja som veľký moc na webke. No, teraz vidíte. Tento tu Ramadan pins som zakúpil. Za 20 000 subs. Giftnem. Všetkých 5 linkov len tak do chatu. A ty, čo prvý zakliknú, tak... Zakliknú na ten link, tak ty to získajú. Za 20 000 dneska, hej. Chyba nám 490 odberov. To zmakneme, ne? Jak nič? To zmakneme dneska, jak nič. Dobre, poďme na Brawl Stars. Brawl Stars. Here comes the money. Here we go. Money talks. Here comes the money. Dneska už funguje alert na člena. Ty vole, Max League, nazdar. Díky. Díky, že si otestoval hlavne tie alerty, lebo som bol celkom zúfali, že nejdu alerty na člena. Díky za upgradeovaného člena na veľkého členíka. Ďakujem chlapáku. No, kolik ti je? 19 mi je. Neslyšíme? Ty vole, teraz na TikToku nepočujú. Ja poserem. Vy počujete na YouTube. Mne to tam nechce vôbec vybrať. Mikrofón. No, chat. Počujete? Raz, dva, tri, TikTok. Dobre. Čaká všetci na TikToku, vítajte. Vás tu naskakalo tiež ako 200 ľudí hneď, hej. A dobre, stovka, dobre, chill. Dobre, počujem, tie už má, hej. Dobre. Neviem, už nebudem opakovať, čo som hovoril. Bohužiaľ, mali ste byť na YouTube, to je tak. Čo ste to písali? Jo, dneska pridali ešte challenge. Championship challenge v Brawl Stars, 15 vinovi. A Roborumble asi úplne nebudem hrať, mutneme si upozornenia, týpek napísal. Správu na Instagram, takže rovno, takto. Ten Championship challenge asi odohráme na ďalšom streame, alebo niekedy proste ďalší stream. Dneska chcem fakt pušnúť trošku zase opäť tie rankedy. A zatiaľ môžete ale kľudne napísať, že ako ste vy dopadli v tom challenge, keď ste hrali už. Zo včerajšieho miesta som klesol na 28. miesto. Včera sme boli v top 5, keď sa mi zdalo niečo také, keď sme končili stream. Takže celkom popušovali. Čo sa týka globálu, tak v globáli stále nie je ani jedna legendary trojka. Iba 6 majú legendary dvojku, čo je dosť málo podľa mňa. Ale ja si myslím, že prebehu toho, jak budeme pušovať, tak celkom sa to pretriedi. A bude viac legendary jednotiek. Uvidíme. Takže jak to pôjde vôbec dneska. Takže tak, ok. Múvnem chlapcov na kol teda. Ja som chcel len úvod urobiť. Wow. Nazdar chlapci. Jelko. Očkaj, zás mi robíte ozvenu, ježiš, a Geňovi zás nejde. Dobre, teraz ho môžem ešte raz. Dneska dia jedno. Nazdar, čauko. Dia jedno?
Ideme dia jedna. No. Dobre, free. No však musíš sa posunúť Maty sám z randoms. Z randoms to je úplne najľakšie. Posunúť sa v rankedoch, prosím ťa. Dneska som hral trošku ranked, lebo včera sme skončili stream, že sme dropili, ne? Úplne brutálne asi, neviem koľko. A ja som to trošku hral, akože dal som dve hry, myslím, je... Jo, raz, dva, tri. Tri hry a všetko som vyhral, takže som naspäť. Bol som, že raz win. Mm-hmm. Proste tri krásne rýchle viny, izičko. A som back, takže... Easy. No, Genevško, už ide? Mikrak? Ty? Šuflikant? Zase mu nejde Mikrak. Buraj, nazdar. Veríš si dneska legendary? Neviem, či dáme úplne dneska legendary, ale Mythic 2, 3 možno by sme mohli dať. Dneska dáme skill. Championship som hral ve 2. Skončili na... A že si hral v dvoch a skončili na posledný game v Jam Grabe, kde sme dali dve prohry. Unlucky. Už niekto má strane má. Nikto ešte. Ramos, nazdaros, čauko, vítaj. No skúsim ho múvnuť ešte raz. No, už počuješ? Ta. No, teraz za tri. Hovor. No, už ide, už ťa počujem. niečo bolo. Počkaj, keď ja ten mikrofón nechytím a nevním ho tak, že strašne o zem. Šimončeš, ďakujem za tri rúže. A ja tu kričím, ja kokot po vás. Ja! To je kokot, že žal vás. A potom by vlastne došlo, že mi vlastne nebože ide. No. Nazdar, Pasťo. Ty vole, Pasťo. Díky Adamo za veľkého členíka. Vítaj chlapáku. Toto bude dlhý stream, keď chceš dať 20 000 dnes? No, však to bude rýchlo, však už sme zapli stream. Za 10 minút nám pribudlo, že 20 odberov už. A to sme nič nezačali ešte robiť. No. Ešte 10 hodín a máš to. Ideš hrať rankedy, jo, ideme hrať s chlapcami hrať rankedy. Čo som chcel? Niekto sa pýtal, že budem kúpovať pas? Yes, budem kúpovať pas. Ale... No, ešte teraz nie, no, proste bude. XD. GG. No, Rosko, čakáme na teba. Otka, musíš sa obliť, jak ja som strenkavý kokot. To nevadí, nejsi na kamere, jak ja to je chill. Môžeš aj v strenkách hrať. Ale neby si. Maty má 2 mesiace člena. Ale pustil si alert, to je dobre. No, som tu. No. Ty čo si urobil? Aha. Ty si livol. Počkej. Ne, genio to pozve. No. Čo si za... Však si ukázal god na streamu. Ukázal si god na streamu. Gamer. No, čo? Pozývajte. Ty čo neprijímaš, Orozko? A že mi nechodí. Tak aj to pozve Genio. Genio, no, pozvina. Mikrofón mi nejde. Všetci si chorí? Nie. Jakže všetci? Chrypkové obdobie už prešlo. Dokedy je stream? Čo teraz sa začali, chlapci? Už sa pýtate, že dokedy je stream. No slova, teraz sa začali. Oni nechcú ten stream podľa mňa. Pane, že strašne nechcú. Teraz sa začali. No, pozvite ma. No, pozývam. Pozývam oboch. Orozko. Čo si? Čauko, víte. Dobre. Nezdar. Mobila, díky za jednu rúžu. 5v5? Dobre. Ja som jednu hru od Mythicu. Takže... Ty pekne podropoval. Pome. To ti chybilo do 70. OMG má Jiminov skin? Orozko? Jiminov skin. Aký mám skin? Jiminov. Jiminov? Neviem ho vedno. Mohol si to... Počkej, ne? Jo, Maxik prišiel aj na TikTok giftovať. Ďakujem za 8. Počkaj, banujeme, no. Free melody.
No, pěkné melody. Oni ne, badno. Easy, easy, no, easy, easy. Let's go. Tak, teraz ale jsme dojdenou do Žilkovia. Nedojdenou, už jsou slabkovia. Lebo my jsme čakali dlho teraz. Teraz už do Mythic 2 budou slabí hráči, podle mě. Dúfam. Mythic 2 už mají ty, Globals. Aha, no, tak do. Tak na nějak, no, do Mythic jednot i polky, možno. Jo, Peterka. Bobino, díky za gift. A Max, díky, ďakujem, 15. Zmerslín. Asi Angelo. Nezda. Angelo. Angelo, pěkno. No, takže to je. Joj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 
Také, vieš? Belku. Belku novou. Mika, zober, Mika. Fakt? Lenda? Mika. Áno, to je free proti ním. To je free proti ním, dávaj. Dobre. Môže vymeniť si tej. Dobre. Čau. No, Mandy. No. Pome, poď, Mika. Mám free. Poď, Mika, teda. Máš torby, by? A jo, ona je v šope, nekupoval som ju ešte. Nemám gemy na ne. Na Majka. Na Majka, teda. Na bibinku Thorovu. 300 gemov. Čo si myslíš, že kradnem gemy? No, ale... Lukáš Lezar, čakaj. Dúfam, že dáš master skorej ako minulý season? No, však už teraz máme náskok od minulé season. To přijde, Legendary 3. Dostal hitos. Dostal hitos. Ajdeš, boom, boom. Majko, je ten dobrý pick, či? Ani ne. Není čo? Wow, Majko. Čemu sú tie herní módy? No, jedno je, že ničí sa mapa, druhé je, že keď hitneš niekoho, tak mu to dáva ešte nejaký jed. A tretí je, že... Neviem, čo to bolo už ani. Tretí je... Aha, že nedostávaš stany ani slovo, ani nič. Tretí je, že klasik. Bum. Aha. Nede nič, chlapci. Máme moc slabé kombo na nich. Dostávam na hubu, hop! Nice, mám ho. Mám ju. Ho, ale neviem, čo všetko. Tak čo? Však sa... Vyhrávame dementi. Čo ja viem, že vyhrávame. Ja viem. Bum, dostal. Koho máš trofej? 71. Nemáš. Ešte som dropol. Ja viem, koľko som. Aha. Ahoj, to trolí. Didi. Musíte viac rašovať ich. Ty. Jau, a ten Byron je dosť dobrý. S tým jedom. Je otravné. Otravné. No. Nič, chlapci, bohužiaľ. Poď, Gamer! Ne. Hop! Škoda! Hodne sme si do jednej hrana? Ne. Včera som tu Piper Classic, nejak nedostanu. 4 body do mytik? Dobre, sem. Zajtra idem chlopci a zajtra do roboty idem. To je v piči. Sobotku? Krásna. Ty pôjdeš pušovať až do Legendary? Neviem, to som dal iba taký názov. Uvidíme. Pojdeme čo najvyššie. Do nejakého limitu nášho... Topovanie. Opa! Boli low. Si mohol nabehnúť na všetkých. Jasne. A? Všetkých teraz trafí. Opa. Dobre, asi tu dám jet. Nepočujeme ťa zas, bohužiaľ. A pohrá hra? Ja ti pohľadka. Už ťa počujeme. Aha. Má superku? Má ulti? Nemá. Má. Teď už má. Sme dopomáhali! Dopomáhali. Jaroslav, díky za 50 korun. Prehrá si ale trochu neskôr asi. Dopomáhne iba také rozsvičkové hry. No, zdroj, hopa! Easy, vyhrávame. Poťahal.
Čauko, a čauko. Čauko. Požer si má, chovaj. To je dobrý alert. Ďakujem za 50 korun, Jaroslav. Len to nepotrolte to nejako, hej? Že nie, že skapete... Ja môžem zomrať, hej, gamer. A ja? Na hit bol. Oh. Na hit, čo si? A ja môžem. No, ty skoro. Takých dva, na 20 sekundách si dám ultinu. A to už, tak. Akurát. Raz, teraz. Už idú rašovať. Hop, hop. Pozor ultinu. Dobrý. On si dal heal, on by zomral ten Byron. Aha. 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 Ne! Jsem už odpa. Posarujem sa. Máte report. Posarujem sa. Dobre, dobre. Nemáte to, rozsvičková hra to bola, no. Presne. Presne o tom hovoril. Presne. Rozsvičková hra. 4 minúty do mytiku. No ty si je úplne pasadu, ty si úplne noobko proste. Koľko to videlo ľudí? Túto našu hru, koľko videlo ľudí? Nejakých 600 možno. To piči. Nevideli, to nevideli. Kámo, tu na by sme mohli dať takú megu. Mohli by sme hrať, že viac seriózne a nie robiť čo iný. No už nič, no. No. Nejaký heist. Alebo Brawl Ball, rýchly. No. Áno. Áno. Ty to primo, to musíš každú hru hovoriť, že Brawl Ball. Máme first pick. Pú. No, však to je free. Bane menia príklad Larry. Lovri. Si mi hrá... Kiku? Na Kiku? Nestreamujem na Kiku. No ty nejdu malo ľudí. Jesse, first pickni. Mohol by už vrátiť Trophy Jesse. Escape? No, Trophy Escape bolo trápne. Ale vedel si o tom, že majú vrátiť pokry. Máte disco server? Vykričí kdo co... A věděl jsi o tom, že hrušej Fudoru na Slovensku? Ty hovno. Čo je to? To je nějaká novinka. No, choď Fula. To je inside info. Ich vytancujem trošku. Ja čo? No mělo by. Já mám bugnutý? Vy jste pikli? Já nič nemu. Nedávaj Karolka. Já to mám bugnuté. No, už to vidím. Okay. Ty jsi celý bugnutý. No skvíkano. Počkaj, doberem. Karolka. Nie, fej. Nie, spajka, no. To nebude moc dobre, ale tak asi môžeš. Oh. Počkaj, niečo také. Niečo také, no. Jo, to nie je dobré, kombo máme. To nie je dobré. Proč je to banet? Čo je banet? Od Diamondu sa banuje normálne. Kým spadne nám hra? Halka, chceš kúpim člena za 50 eur, prirazíme do friendov. No, tam to je aj v podmienkach. Je to tak, Vaxer. To ti osobne príde vyčistiť boty. Keď mu kúpiš také členstvo. Áno, Zobias. Už máš Masters? Samozrejme. Ja som prvý v globáli, čo mám Masters. Double Master mal už. O, Torbi by počítal! Torbi by, čo si? Torbi by. Peť lúz píš. Teba bibinka. Ajdeš. Hop, čarlinka. Bum. Oh. Ty kde si zmizol, gamer? Aha. To čo nedal gol? To je trolko. On teraz si počká na všetkých a potom pôjde do brány. To je debilko. Průměrný Diamond hral. Boom. Nice. Pekne. Pojď, zničím to. Nemáš už? Asi nemáš, že? Či máš? Jojojoj, Thorové kladivo jede. Hej, pojď, Orozko, už niečo. No, tak to si dopadol. Tak to dopadneš, keď čakáš celú hru. Pojď, gamerko, ukáž sa. Nice. To je free. Uhuhu.
Ďakujem Bobino za gifty. Nečekanie. Daj tím skinem. Zapa... Za... Boom! Hypercharge! Ta čo? Kde si zmizel Rosko? Ja, prosím ťa. Vôbec nevieš. A Piper by mohla zničiť celú svoju bránu. No gole. No, Thor Bibi. A ide. Bombice. Piperka ultimu daj. Ty si piča. No, škoda, že? Oni teraz ti dajú ešte toto tu, toto tu, toto tu, toto tu. Toto tu! Ty si hovno, ale že doslovne. Bohužiaľ, bohužiaľ, nešlo nič. To udržíme. Snaď. Si iba myslíš, gamer. No, ale ja kúkaj. Som ich zatlačil, preč. Kúkaj, kúkaj, preč. Superka. Úplne čilík. Bibi už nič. Neviem. Irovet dáv, ďakujem na follow. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Inak ja som bol zmetený na začiatku. Že aký Karol kopom nestrel, aký ženou nemajú. A to bola bublina. No, a ono tu strašne divne vyzerá, to kladivo. To máš taký... To máš taký pocit, akéby... Že sa ti to má vrátiť, vieš? Ono sa ti to nevrátil, to lieta hoci kde. Však ja som si myslel, že Karolko po mne strieľa, že aký Karolko, keď žiadno nemáme pre, vieš? Mhm. Halus. Ideme, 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 ideme. Poď Piper, znič si. Nice. Ne! Je to broken. Musí zničiť ešte stenu. Teď sa na dia? Jo, dia 3. A mythic 1. A ideme do dia 1. No, snažíme sa dať dia 1. Lebo aj tak všetko dropneme. Jeden, jeden, jeden. Wow, boom, boom, tureta. Ta Jesse je dobrá, no. Dobrá, no, proste. Tako. Dropneme. Hore, boom, bác! 130, neskutočné. 11 mi chyba. 140. Tak to je pohodlo. O, mytik, mytik, mytik! 140. Bea pin. A čo kričíš po mne? Mytik, mytik. Bude záznam na YouTube? Jojo, bude, bude. Klasicky bude. Klasicky, klasicky. Záznam. Prečo by to šiel niekto pozerať znova? Kúkaj, kúkaj. Väčšinou inak väčšinou zo záznamu mám viac peňazí ako z live, že zo záznamu si to pozrie viac ľudí ešte. Ako... Ale, hej. Ale to podľa mňa iba vtedy, keď sami voláš. Si to pozrieš, no? Samozrejme, samozrejme. No pískajú do ponočky, vieš? Mm. Bude hrať championship? Jojo, budeme, ale teraz ní, teraz ní, teraz ní. Adri, čauko, čauko, čauko. Ha, povedz prosím, jak sa volá predtým tá pesnička? Tak to ti už nepoviem. Majú. Musíš si to pretočiť a použiť Shazam. Risknem, to risknem. Save zone, easy win. Easy win, easy win, easy win. Man gold a gold. Ja baniem toto. To je tiež otrávne. Toho som chcel ísť ja, ale však pohode. No. Hodíš ML od Ibali. Nemáme čo pikovať. Didi. Colta piknú teraz 100%. Máme Colta, Colta. A keď nepiknú, tak sú v ríti, tak prehrali. Tak nič. No. Tak nič. Nevadí, nevadí, nevadí. Tak neprehrali, okej. Čo my to dáme? Jak nič. Jesse? Jesse, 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 no. Jesse, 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 Jesse. Jesse. Jesse, Jesse. Tak sa máha ušku, pohodička, pohodička, ide to. Dneska dosť čili. Čo mám teraz pikovať akože? No počkaj. If, if. Tady tu, da. Tady tu. Evu. Evu. Eva. Eva je super, ne? No ja už nemám. Jaký máš názor na Angela? Angela je super. Angela je broken. Mne príde meno Eva ako taká príjmená alkoholička. Vieš? Eva. Dobre, Belka. No. Čo vymyslíme? Riko. Riko. Tak Broka. Broka zničí stene. Ne, Broka nie.
Ne, to nebude dobré. Bony! No, no. Můžeš bony. Bony můžeš kľudne. To není zlá reálně, ale ona bude skákat na Terazor. Ona, no, ona má na 3 hity superku, takže to je free dost. Počkej, ale já mám 10. Tak switchni, kľudne, switchni kľudne, jak chceš. Gamer, gadgetu, gadgetu. Já... Jo. Vy jste hlupáci. Vy jste hlupáci, vy jste hlupáci. Príde mi, že Geňo je kuštík mimo. Napísal. Hadaj. Pisu. Já nechcem ani hádať. Ne. Vážte, budem. Jaký máš největší, nejvyšší rank? Masters. Well, ten Rico je broken s tými šípmi, však ho ma úplne rozmazal jak kokota. Ja žijem veselo. Moc dlho ne, ale. Ale, hej, žil som. Rico je na hit, 50 životov. Skočím tam asi, že? No. Teraz nič neurobím, som maličký. Nemáme úplne sprostých enemákov. Jau, dobra. Aspoň budem veľký. Máme? Čo, sú tupci. No, čilík. Máme si buff. Aj dám. Myslel som 3 hity za sebou. Z bony, ale... Nehadí. 3 stroch. Ne 3 stroch. 3... No, v podstate. No, v podstate. Dobre, nechám to Rika, hej. Iba tak, for fun, že. Nechám. Oho. Ja už budem nejako one zahnávať. Tak vy by ste mohli one. No, zahnávaj ho. No. Ale kde mi žujte, demeti? Keď som povedal striha, ja som strihal nedávno. Ja som si skrátil nedávno. Kat, už mám dosť krátke. Tady. Neviem, týždeň dozadu možno. Nejde nič, bohužiaľ, no. Proste. Bony. Aký máš názor na melódii? Broken brawlerka, no. Není vôbec broken. Hoppa! A jedeš, kúkaj, teraz lateral, ó, to je damage! Aj, to máme. Je to free, ne? Počkaj, ale teraz akože sme piči celkom, nie? Chlopci! Oh, polor! Dobre, idem, čauko. Vyhrali sme. Aj, pekne. Ja možno až spadnú star powerku, nie som to říkal. Jaký je najlepší mythic brawler? Ty vole. Aké sú mythiky? Ja neviem, strašne veľa brawlerov je v hre. Ja vôbec netuším, jaký sú mythic brawlery už ani. Mortis. Je browser lepší než Fortnite? Sa pýtajú všetci. Asi traja, ty vole. Ako? Že či je browser lepší ako Fortnite? Nie. Kdyby nebylo, tak to teď nehraješ. Počkaj, akože či je BS-ko lepšie ako Fortnite, alebo? Hej. Fortnite je lepšie ako BS-ko. Že či je browser lepšie ako Fortnite? Aj takto, hej. Okej. Aký? Jo, Fortnite, to som nedal po 2 roky. Dobre, teraz slame ultinku, zatlačíme ich. Nice. Idem. Hoppa. Dead. Nice damage, čus. Jak nič. Dončo, díky za 3. GG. TikTok gifty. Double kill som tam dal. Pekne. Double kill. Wow. Ja dal jeden kill. Damage. Potrebujem superku. Ešte 2 hitiky, príjemne. Jeden, mám superku, jak nič. No, nice, pekne gamer. No, easy win, gamer, čauko. Damage, na Tradore som. Dobre, skoro. 16%. Pekne. Gold má jedno. Nemá. Jo.
Čo sa snažia, však už prehrali. Ja chápem, no. Reálne. Akože... Reálne, kámo. Zdržujú zase. Zas zdržujú, klasicky. Dobre, Riko to vzal, vieš? Let's go! Nice, mega má baviť a pozerať. Som rád. Vojtul, dá nazdar. Ty vole, Mytik! To nezaznamenal ani. Mytik! Mytik! To je rýchlovečka. Jo si, Mytik added to the car. 131? Vypadlo z toho legendary. Crazy. Ešte nič, počkaj teraz. Legendary. Chlapci a ne chlapci. Čo nám padne? 1000 coinov! Ja som to predpovedal! A mne? No, reálne som to predpovedal. Pršaš na perlu. Nice. 1000 coinov, wow. Ale akože už mám 45 000 coinov. Tie coiny sa už aspoň zbierajú. Takže fajnos. Fajrún. Ja budem na všetkých brawleroch kúpovať asi gíry už. Všetky budem mať. Všetkých. Kokos, Chavez. To sa môže zražiť ožerať. Ja to rán kedy fetujem, čo ti jebe. Ja len díky, tak som chcel povedať. Ale tak chodili oboje. Ožer sa u rankeru. Bro to predpovedal? Reálne? Stretli sme sa vo fórume. Asi pred mesiacom. Nice. To je možné. A už majú legendary trojku. Už majú? Legendary trojku? No konečne, trápáci, konečne. Asi dneska padne Master možno aj prvý, ne? Či? Bádne isto. Takže proti komu mají hrát? Čak sú dva legendary 3? To je pravda. A 6 nad legendary 2. Jaj. Čak mi dostali plus. To je nejaké divné, ne? Je vole, je true. A možná, že to hrajte, som... kula. Chápete, že to hrajte? Že máte ešte aj, že máte, oh ne, ten boost máte, tak to hrajte, dajte Master, ale my to je free na legendary 1, môžeme hrať. Dneska by aspoň legendary jedlo, no. No, musíme. Ale jak funguje to e-sport tlačítko? Dajte 15 winov v challenge a uvidíte sami. Môžete si skúsiť. Na sam... vlastnú kožu. 15 winov stačí daj v tom challenge. No. To si im dal takú ťažkú lohu, čo ti jeme. Melody. No. To free melody. Ty vole, to je ešte horšia, ne? Loha jak odmocniny v škole, ty kopi. Ja nemám odemklej ranked mod, to asi máš málo trofejí, musíš dať pushové trofeje, aby sa ti odemkol ranked mod, najprv. Čiže ranked mody, od koľko sú trofejí? No neviem od koľko. Ty si trofejí potrebuješ? Na ranked aspoň, či koľko? No. Tak nejak, ne? Ja neviem od koľko to je vôbec. Ty, čo to majú bony? Kde je Angelo? Angelo. Není, heban. Mandy možno. Píči, ha? Berem. Mandy? Zoberem Megu na mid. A ty nasaj do niekoho, nejakého Spike'a. No, presne, Spike'y čak. No, neviem. Spike'oš? No. Mým vezom Melody. To Melody. Mandy. No, lebo nemáme long range, nie, nič dobrý. Iné. Okrem teba. Tak môže, tak môžeš. A ty si no, od 1000. Aha, nie? 4000 píše Simin, 4500. Tá, niekto píše 1000, niekto 500, niekto 4000. Zmen si gadget ho, lebo on nedáva tu slovy, ten mod je. A však ja som mal. Počkaj, ty si mal. Ja som mal dobrú gadgetu. Dobre, prepáč. Vybavený. 4500, no, 4500. Potrebuješ trofej na ranked. Takže treba spúšať trofejky, no. Dostal som hit, ale ona tiež. Čo mi dáva za damage? To je Bony. Bony je teraz broken, damageovo. Čo dá? Čo si myslíš, Bony? Podceňuješ Bony? Preboha. Tak to bude, že piči. To som nevedel tak OP. No, konec, chlapci. To boli neumeta, no. Bohužiaľ. To je pička. Ale keď trafa, tak kladá a brutálne damage, no. Budem všade na Instagrame písať, nerbony. Nice, pekne gamer. No. Už gamer, musíš. Nemám tým zase. Klasicky nemám tým. No, som zvedavý, čo vyčaruješ teraz. Čary Mari, aké.
No, pojď. No, asi. No. Asi doletal, dole. Asi piti. Asi piti. Máš shield? Alebo něco? No, nebudu už počítat třetí shield za hry. U čtvrtej dokonce. Jak tě bys ti dal? Tebe jebe? Nedal. Čekal jsem jednu okolo sebe. Ta bony teraz, keď sa nahituje nás a dá superku, tak jsme končili. Jebna to bony. Konec. No. Gamerko dead, GG. To Charlie. Charlie, Charlie! Škoda nám. Čo má, za bombu, mě se to už ani nechce hrát ta druhá. To nechce. Som si pozeral tvoje účely, kedy si dal Edgara na rank 35? 3 roky dozadu asi. 3 roky dozadu som dal. Čo je v hre? Asi tak nějak 3 roky dozadu som dal rank 35 Edgar. A som ho znaný, ja som retard. A fakt nebola ani banuta, ne? Nebola banuta? Neviem. Nebola. Pekne, pekne. Pozor, pozor, bony ide tam. Aha, dobre. Ty vole, Gamer ide! Gamer ide! Nemám tým. No tak ty máš ťahať z Melody. No. Čiže to kam, ty vole. Či to je mythic hráč, ta piperka, ne? No, hej. Sa mi zdá také niečo. No. Pavučíkov si dala zas. BOOM! Dobre, som piš... Piš no. Zed. Nice, pekný gamer. Myslím si videu sajdu, ale proste nemôžu nic. Vy prohráte. Na mňa skočila ta Bonny, čo sa robiť? Ja som to vzdal, som vzdal na mieste. To je štetka. Pozor, má ultinu, hao, pozor. On má, ona není premenená ešte. Aha, no, aha. Easy. Nice, pekne. Ja som myslel, že bola premenená. No, to je holo, to je holo, to je holo, to je holo. Let's go, let's go. Ty vole, ha už taťko, ne? No ja som už taký. Je to 800 pár melódí. Na koľko FPS hráš? Ja mám 60 Hz. Lebo to je miničko ešte. A za koľko? Budem asi ten pročko brať. iPad. To je z Fudory, tak. No no. Halo spolu? Halo spolu? Halo, halo, halo. No však, pojďme koľko natočiť. Ha, za iPad pročka. Fudurka ti zaplatí. Dobre, dobre. Už si svečnule. Mhm. Nahit, nahit, nahit. Hop. Bum, dostala tiež. Nice, pekne. Nemôže nic. Nemôže nic, pekne. Nice, nice. Tak no, Gamer začal niečo robiť, konečne. Neuveriteľ. Konečne. Co budú dnes? Áno, konečne. Aha. Ale oni spýtujú sajdy strašne často. Hopa! Nedá? Škoda. Ó, oh, ale to bolo skoro. Svičujú úplne, bezdôvodne svičujú. To bolo centiak. Piperka měla šanci, proste mňa. No. Ona si zás dala tie štetkoviny. To je nemožné. Skúste ulti, no aspoň. No, tak nič. My si chcem nabiť ulti. To ešte raz to porožuješ. Bože, oni sú tak slepí idioti. Poď, on switchi sajdu, gamer. Čo máš za rank? My tie jedničku, len som to nepropísal ešte. Je tam niekto na strede? Čo mám, môžem ísť dopredu? Dobre. Tu je, oni sú dvaja na mojej, dvaja na mojej. Aj, vidím. Hypercharge má. Dory ti bony má ultinu, joj. Tak to vôbec není čistá fantázia. Ale nejaká dobrá ulti? Oh, na hit je! Nice, nice, nice. Ona sa odkončila. Nie. Nie. Poď! Nie, ona si dala pavúkov. No. Nie. Tak to vidím nejaké 1v3. No musíš dať 1v3. Poďte chlapci, ja vám verím. Dobrá hao. Netrafil som, ale sú nahitovaní, gamer. No už keď sa dohilujú, už nič. No tak nič, na budúce. Nemôžu. Škoda no.
Keby je trafím, zabím jedného. A je tak nevím, čo by si to mal. Já 84 000 damage mi to napíše, že mám most healing. Hele, nechápu. Lebo si ho najviac healoval, chápeš? Najviac si ho healoval, healoval si sa najviac. A máš creator klot? Nemám, bohužiaľ do Brawl Stars ešte, Adamo. A kde bude mít? Čo ja? Jojojoj. Čo ja mám? A minus 2. Na koľko máš melody? Dropol som ju brutálne teraz, neviem koľko mám. 957. 957 mám na ne. Včera pozval nejaký typek, že help rank 30 El Primo. To som skúšal s ním a sme to dropli všetko. Retardi. A sniper proti nám. Sniper mi proti nám. Sniper. GG. Sniper. Ľudí v nemelody. Ale on podľa mňa je first pick, ne? Habíš mi merch? Zatiaľ nie, ale uvidíme. No budú sme. Čo ideme? Ja by som ho banol. Lebo keď ju first pick, to dáme vriti. Báni ťa sa melody, nie? Či? Ja to dožím, vy ste first pick out. Ja to dožím. No okej. No, melody. Oh, easy! Priven. BDF. Mike na, Megu. To je konec? Čo konec, Sepko? Môžem Megu, no, zobrať. Check Megu a ho ti vezme z toho. No. Ale oni piknú z toho, podľa mňa teraz, niekedy. Nepiknú. Tak poďme asi nejaký lepší mid, no. OK. Čo tu mi... Ne, Jack neber. Perlu, no, alebo Jesse. Ja by si chcel na Perlu. Do morci sa do Fenga spíš. Ajo, hej. Asi hej. To je pravda. Tak. Kolik hodín denne hraje BS? Neviem, záleží, či streamujem alebo nestreamujem. Jednu. Či streamujem alebo nestreamujeme. Ty si nechal rád, ty máš prvý prstík, jak nebýval, a prvý utitneš. Dopadne, to bude trolliť, Daniel. No, jestli to bude trolliť, tak už je utiť, nerevel. No, to je free, ne? Ó, oh, kúkaj. No, mythic hráč, fi. Mythic. Čo sa snažia? Čo to hrajú tak kontrol? Nech sa spamätajú, ne? Dobre, zatlačení sú už. Už dolietali. Ja, ťauko! Nečekaj. Tak ešte vejšou. Ja sa dogrcam. Ťauko. O, pozor! Nice. Máte, let's go. Free win. Učila Danda, nazdar, čauko. Ide, koľko teď máš elu? 6200 nejak má. Také niečo asi, neviem. No neviem, on dostal väčšie minus, keď prehrali sme. Koľko si dostali vy minus? Asi 60. Minus 0. Neviem, koľko sme dostali už. Ja ti si dostal minus 0, ne? Skoro. Lebo ty si bol... Ja som presne na 6000. Aha. Ty si halúzak. Nice, to je free. Brawl Star man, čauko. Ja dám melody. Pay to win melody. Vôbec, už free. Není pay to win. My má reálne každý. Nice, aj reálne. Pikachu, čauko. Tak sa vám, pohodička. Vojta, čauko zatiaľ, čauko. 92? Iba? Iba plus 85? Iba? S boostom? S boostom? Tak málo, s boostom. No, DA2. Udáci, to boli nejaký... Jo, to boli nutkovia, nech sa vysvíhovali. Ty vole, zase sme to posunuli z... z posledných priečok rovno na topku už. Už sme skoro medzi prvými zas. To je halúzačina. Fakt? No, za pár her, my sa dali 3 hry či koľko, 4, a už sme zase naspäť. Oni už majú Mythic 3. Už majú Mythic 3 na Slovensku, no čo? Čo toto grajdia? Aha, to je ten, to je Kaisme a Santis. Kaisme.
Aký kajsme, kurva? Kajsme. Ej, kurva, kajsme. OG. No to je? OG. OG. OG, je taký randoms, úplný. Bridge to four, zase. Je to od 1000, ja mám už skoro 2000, ale musím mať Tribral Arena level 9. Aha, takže preto ti nejde ranké, no. Musíte mať aj pavry, lebo nemôžete to troliť z pavry 1. Aha, bohužiaľ. Ale to je dobrý ešte, že tak. Si zober, že by si bol na Legendary 3 a typek nejaký level 1 account by zobral, že Dynamic Power 1. To by bola sranda, jeba. Pro Melody. Inak, viete čo je halus? Že oni proste tú melódiu nebanujú. Keď vyhrie OP, tak nebanujú proste. Lebo oni si oni nevedia, že to je OP ešte. Veľa ľudí to nevie ešte. Musí vidieť. Jednu proti tomu prohrové. Inak to je Čech proti nám. Alebo Slovák, Sunex, ne? Mne sa zdá, že on býva v chate. To je Češko. Alebo Slovákoš. Neznam. Má člena dokonca. Tak poznáš, dáva ti peníze, poznáš. Ja neviem, čo mám piknúť. No, Belku môžeš, ale... Kolta třeba? Čo, Kolta majú třeba už. Kolta? Čo, majú Kolta? No, majú Kolta. To jedno, nevodíš. No čo teraz? Niečo nám. Dva. Bony, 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 bony. Áno. Umíš vôbec za Kolta? Kolta mainím, ty vole. Včera som dal dobré killy, som... Som bol star player Lukáškovi. Star player? Ty jak to jde? Pohoda zatiaľ, jeden blus, jeden blus zatiaľ. Ukáž mi, jak sa tam točím na hejtu. Ukáž mi, jak to tam točíš. No, Power 9. Power 9. Ja switchujem nevím, kde si Power 9. No, switchuj to. Víči, škoda. Čo sa tiežkal. Stane sú slabí, stane sú slabí. Teď môžem ísť do Power 9, Charlie. Jak dlho hraješ? 50 minút. Hram. Tak my reálne chci hrať asi o 20 minút skôršie, ako si zapostal. Tu. Obolný. Ty vole, full, full Masters. Čo si? A vôbec netuším. Čo ako ľudská? Razdar, razdar. No, presne. Ó, tam ťa proti Piperca. Ja by som nemal hrať tu Bony, ja ju neviem hrať. Však, mne sa ťažko hituje s Vaňou. Nepočul si nikoho s rangem do tej piperky. No tak, môžeš sa switchnúť, poď. Môžeš sa. Skúš na nich. No, chlapci, dostávame dosť na hubu. Ale... Čo robíte? Čo je dobré, však sa switchovali. Na safe. Ale už nič. Už som to poriešil. Ja tu úplne onu, tu Charlie, držím. A vy to trolíte vzadu. Choď, gamer, sa na ňu. Ja keď na ňu skočím, tak ona odskočí, takže... Ja neviem, či mám skákať úplne. Nice, pome. Nevadí, ide. Ja musím vedať nejak. Presne to som hovoril. Nice, dobre, nice. Pekne. Dobrý damage. Dobre. Idem tam dať nejaké bombičky. Dobre, parades. Nazdar, Viča. Nazdar, Viki, čauko. Lukaslav, díky, 27. Ona mi inak stále nenapísala. Ona mi odčera nenapísala, kapi. Si sklamaný? No jasne, ako to. Nenapísala mi. Ale lajkla mi storku, ale nenapísala mi. Čistý odrob. Ty si jej mal napísať, ty. Ja mám lagy, chlapci, bohužiaľ, mňa sa sekla celá hra. Jidi. Musíte hrať sami. Aha. Kolt na sejfu. No, už hrajem, už som naspäť v hre. Super. Ja to tu držím, nejako svoj. Dobre. Už som podržal, aj dodržal. To som zle skočil, zlý timing trošku. Akurát sa zarespal nohu. Ten chumajko. Dobre. Chodte. Jak nič, ne? To aha. Easy, mám ho. Ona nemá damage. Dobre, máme to, ja mám superku, ja skočím. Búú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 ú
tam nic. Počkej, ale teraz ti zruší od ony. Členstvo ti zruší. A to není on asi, lebo on nemá mástra určitě. On není taky dobrý.
To je asi nějaký jiný týpek. To není taky dobrý. Já, nech mě doprava, nech mě doprava do toho kouta. Kadu, díky za 8 GG giftů. Teď se svičnu taky, ne? No jasný. Svičli sa, retardě, já mám teraz najhorší matchup proti pavukom. No. No, já 3 hity musím minúť na pavukov, aby som ju mohol hitovať. Ja som prvý človek, ktorý skapal na ten poison. Hej. Svičí sa asi, či? Abo gamer, ty ideš? Ja na tu Piper? Ja, my kým sa dosvičujeme, my už prehráme. Joj. Ja sa potom dohýlal aj hlavne. Ja mám životy. Hop. Hop. Hej, to máš? Kol s tým poisonem? Kol s poisonem, no. Dobrý. Strong? Dosť. No ten kot je otravný už sám o sobě. Dobre, dal som nejaký damage. Nebolo to dobrý damage, ale... ten kot, jak to rozbíja? Počkaj, som ti, možno, ti helpnem. Už ma seru všetci, ale no je, na stovke, každý. Insane. Môžem ho nechať zase, ale... Nice, pekne gamer, pekne. On zomre. Najed. Zomre. Zabijem ju. Zas! Os nic. Musíš aj skočiť. Ona inak zabije. Dobre, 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 poď, chcel mi. Á, zabila ma. Pizdec. Nech taký. Lag, každú sa zaškodil. Lagy? Jaké máš rank? Mythic, jednotkou mám aj Vicky. Chlapci sa vrití, Colt, hypercharge noty. Dobre, hitol som ho, ešte. To nevidím na dne. Poison. Ja som 300 nevidel za poison. Každý hit. Na začiatku musíme lepší switch, musíme tipnúť lepší switch. Na začiatok. Hej, no. Aby to switchli dobře. Idem doľava. Hej, poďme zase. Znova doprava. Hej, oni to musia switchnúť. Lagy extra? Nemali by byť lagy, chlapci, na streame. To sú lagy na streame? To si máte switchnúť. Ty vole, Pinkstar prišiel. Čauko, Pinkstar. Nesvičli. Nesvičli, no poď hneď na začiatku. Mám Colta. Pekne. A tu Charlie ti damage. Ty vole, ona a traf AIC, všetko možné. Nemožné. Insane. Trade kill, shit. Ale ten Colta tam aspoň nedostane, dobre. Ty si tradenej za Colta, je to vždycky výhodný. Hej, no, true. Ten Colt má zničí save sám, mimo chvilky. Ok, zatlačil som Piper. Na hit je. Idem na Trezor. Dobre, dal som nejaký damage. Poď gamer, nice, pekne. Jo, trochu lagy? Trochu? No, nice ho. Oh, nice. Dostali docela. Toto dostali pekci. Jak blázen. Dobre, podoďoval som zatiaľ. Pár hitov, dobrých. Dobre, teraz zatlačiť. Piperka switchuje. Máme čas na damage. Hop. Ok, on má... A, 9%, jak čilik. Sad mám iba na do Fortniteu, keď chcete podpory vo Fortnite. Môžete použiť HAO Sad. Máme. Ale inak nemám vo browseru zatiaľ. Nice. To už musíme. GG. Ja už iba skočím, a máme to. Skoč tam. Pekne. Čekne, let's go. Nice. OK. Pekne. 123? 130, ojojoj. A čo dobrí hráči boli proti nám, no. No dobre, solidné. Prepíšem ho vlastne na tom TikToku. Ten rank.
52k 54. Mythic 1 v powerze. Media 2 v powerze. Mythic 3, ten cold. Ok, 6-2 5-7. Oh, no, už ideme do topky, chlapci. Už je to. Jak ti vysvětlím, že je to tu, hej? Já sám. Okay. Tak, 13 topka, no. Díky za toho člena, Apeng Starinak. Pozdravujem. Fuzi OP? No, já už jsem starý, ale... Vidíš, už jsem starec. Už mám brat za chvilku. 3 dny jsem za neholil až. Kolik máš rank nás? Nechápem. A našeli. Našeli? 30 mám, myslím, že našeli, ne? Jeden win nemám, 15 000, 3v3 win. Oh, wow. Orozko má viac, ne? Má. Koľku skor. Čo ti padlo za skiny? Padlo mi už Loki Chester, ako som dával, a Jaguar Maxka. A neviem, kde je Chester po skratej. Where Chester? On je na 850 iba. Chester. 19600 odberov, by the way. Nejakých 390 to go do 20k. Chlapci, musíte to dať. Je tu 189 lajkov, by the way. Takže môžete trošku pohypovať lajky na tom YouTube-ku. Je vás tu 500. Budem rád. Nejakých 210 aspoň by sa mohli hitnúť teraz, keď scrollnete dole chat. Díky za 10 ruží. Goofy. Tukel tu není? Tukel asi to zatiaľ nie je, no. Zatiaľ tu nie je. Čo je lepší star power na Colta? Záleží jakú mapu, že či potrebuješ range alebo ten speed. Ale väčšinou ten range ako, teraz. A vy sa akože čo sa napnete s tým Lokim v lobičku? Ja nemám. No, nemáš Lokiho. Môžeš si ho kúpiť? Nemáš. Nemôžeš. Tak ho máš najmenší rank? Najmenší rank mám na Gada. Čože? Jestli kdy nemá toto hra už. Tu bibinu. Nemá asi. Nemám, určitě nemám. Má dobrý. Nedávno si mal 5k sat a teda máš skoro 20k. A to rychlo zbehlo? No teraz týchto 10 tisíc sme dali za mesiac aj pol asi. 10 tisíc. A tých prvých 10 tisíc som dával 4 roky. Asi jo. Miko bych ešte banul. Tak býva, že počase ti to vybuchne trošku. A obieš ďalej stream pro členov? Fú, to asi nerozumiem. Sa nám neoplatí úplne. Ale niekedy možno také krátky by sa mohli dať, že by sme zahrali iba s členmi niečo. To je zlý nápad. Tak zoberu Melody, by som to akože dodžil. No reálne. Chcem hrať kedy? Čau, Kosantis. Hej, videli sme, pozerali sme sa na vás, že tam máte z Kajsme. Počúvaj, halo. No? Dobrý, Freeman. Oni si barulí Sprouta, to je v ryti. Ja som chcel Sprouta, no. Tak nič. Miku. Ne, Majko. To z tej hre. No hej, ale však majú Pemku zatiaľ. Môžu zobrať, že zoberú potom Bastra a... Ty vole, ešte ďalší tank. Bibi zoberú ešte. Neviem, čo pikovať. No neviem, pik niečo, pik Bibi. Angelo, musíš zničiť mapu. Zničiť mapu, hej. Kolta teda. No. Ježiš, my máme také traple, lebo mi je zle. Dobre. Vy dva jdete na to, ale... Angelo, ja som si... Ne, Santis, to zbytočne ťažké matchupy budeme mať. A to je dobrý, ale oni tady berú ty close range, sami. No. No Pemka je úplne close range, no. Neviem, či nie je nablízka, jak Primo. Charlie, do faka. Čo teď? Ďalší close range. Čo teraz? Mohol Spike asi. Kolta zober, Kolta. Kolta? Fak? Musíme zničiť mapu, nebo keď nic neudial. Alebo môžeme aj Dynamajka na map, na ničo. Kolta. No dobre. Neviem, či uhrám na tejto mape Kolta. V živote som nehral Kolta tu. Gadgetu. Aha, ježu Angelo určite. Ty to piknul sám. Zvížeš. No a čo ja viem, tyjo. Ja si zoberám range asi nakoniec, aj tak. No, zoberám range. Môžem adnú do voice-u? Nepotrebujem do voice-u niekoho.
Už len teraz to je hluk, že sa nepočujeme. Prosím ťa, je tu ticho. Až běžte doleva, musíte zničit hopu. Oký. Ničím, hop, pojď. Nič ich, ničujúce. Dobre, pomohol som ti zabiť pavučíkov, príjemných. Hop. To je všetka. Čiži no, zase si vyhrajú a nic. A však ty máš najviac OP postavu. No aj si zomrel aj tak. A vôbec? Kortánovek z gadgetu sa nepočítam. No, zobral mi. Zobral ma do zvoníky. Príjemnočko. Teraz môžem, že hovno. Ide tam, Geďo, je u teba, Geďo. Aha, to je nič. Ja, že vôbec si tam, není u mňa. Ja, že si na pravo, na ľavo. Nice, pekne. Nice, pekne. Joj. Nice. Oni tu mali stále tie steny. Boom, konec. 10% mám, super. Ďakujem za info. Aj, skoro. Musíte ich odstraniť, no, ja tu... To musíš, Genio. Ale ona má turetu mala. Teraz sa budú iba kráčať. Stále. Mi to zničí ty? Proti tým pavukom ja nemám čo robiť. Proste, gamer, ty si skápať jak debil. Akože, hej, ideme sa o tom baviť, podľa mňa nemusíme. Ho, poradím, banuj Angelo a Melody, každú hru. A to sme robili a hraj agro combo. Melody a... Angelo a agro, že vraj, no, hraš aj všetkých. Santis, ten čo je prvý. No, druhý. Máme Melody Angelo. Kde je chyba? To je trošku opačný, no. PMK, nebuď trápná. Aj spekne. No, hned lepší start. Zničím toto tu nejak. No možno, že nie. No, gamerko, jak si to neudržal zas. Zas ma zobral. Skoči tu. Som dead. Jajajajajajajaj. Zas ma zobral. Ale je dead. No, chlapci, sme že dosť vriti asi, ne? Čo na názor? Im stačí už iba túto sajdu, no, teraz. Nemám čo. Nemám ammo. Škoda, skoro. Škoda. Ty vole, ale dve tesné hry. Čoko, Speedy? -124! Jo! -119! No ja sa to grcam. Ha, dier dvojky! Nečekanie. Naše, oni mali zlý pick, oni... Chápeš, oni pikli PM-ku na túto mapu. Nemajú šancu s PM-ku. No, proste sa pikli... Lebo sa pikli Angel, áno. Lebo nestihol piknúť. Nestihol piknúť, Orozko. Ja sa vám ospravedlňujem. No, ty by si ho potáhal hru. Paparo, pa. No, a tu na by sa mohol piknúť Angela. No tu hej, ale tam mňa no. Ako som ťa začal sledovať, tak odtedy som už začal hrať rankedy? Nice. No. Ja Angela baniem. Parapapa. Baniem random. Melody nebo nane. Bohužiaľ neviem giftovať gamy. Ani 20, ani nič. Oni Melody banli. Tak zober na nýho a potom mi ho dáš. Ďakujem. Počkej, tak neber. Na to mi broka. Na to mi broka. No, ja ti zoberiem broka, hej. Tak, tak neberiem. No. Megu? Chceš hrať Megu? Ne. Třeba. Meg ne. Mega je super. Je dobrý ta Mega. If Meg. Bony možno. Môže byť dobrý pick. Vem tu Megu. Bony môže byť dobrý pick, reálne Bony. Ak ju niekto vie hitovať s ňou. Ona má také divné šoty. Bony môže už no.
Megu, asi dobré Megu, no. Bony alebo Bell? Dobre, Bony, Bony. A kto vyhrá za Bony teraz, ale otázka. To je dobrá otázka, no. Však Gamerovi má najvyššie. Otázka za milión. No, Gamer ju má na 900, Gamer bereš ju. A ani nehovor. Bruno, díky za ruže. Telku vezmu. A môžem vám radiť piky, keď chcete? Netreba nám radiť nič. My tu takto budeme krásne v trojici, Vlad. Kto napísal? Santi, Santis. Tak kto? Ten, čo je druhý v lokáli asi teraz. Čo sa pozerali? Že má trojku. Strapo, tá chvíľku bude pochlebný. Tier C postava? Jaká tier C postava? Boone je teraz medzi najlepšie postavy, prosím ťa. Že tier C. GG. Zaradiť Boone do tier C. Ja vám pozdravím. To je halus. Tak A tier bych řekl. Tier list. Dobre. Dobre. Ale on prejdu do 400. Boone je slabá? Boone nie je slabá. Boone je... medzi... v mete. Kde on tým? Boone je... top 5. Teda top 5. Dobre, haol. Nič nehovor a súšne sa. Ten debil z minula mi dal meškanie. To vážne? 3 minúty? V škole? Yes. Yes. Konečne dobrý učiteľ. Kadu, díky za 12 ruží. Nepotrebujeme Santi, však tu píše stále to isté. Ja nepotrebujeme hrať s Mythic 3 teraz. Keď sme na Mythic 1. 180 mi je ukradnutý za hru. Nice, nadamageovaná. Ja som na hit. Dobra, mám to. Nice, pekne. Jaké to písnička? Royalty. OK, let's get it. Jau. Jom lak, jsem to lak. Dobrá, Nany. GG, Nany, GG, GG. Nice, pekne. Gamer. Dobrý. To je free teď. Snad. Nice, mám to. GG. Ja len prvú hru, lebo sme sa nesústredili. Santi zradí, že musíme hrať vždy agro combo. Už tretíkrát. Nazor? Napíši to štvrtýkrát do Sejban. Nazor, nazor. A že či nemôže radiť komba. A ok, takže Edgar, first pick. Double tank poko, nejvíc agro. Ty čo robíš, Orozko? Ja som, mňa to vyplo zrý. Mňa to vyplo zrý? Mňa to vyplo hru. Joj, joj, joj. Je, je. Teda čo? Ne! To je hrozné. Kukáde. Mňa to hrozné, protože proste mu to padá. Skoro! OK, to je pekné. Išiel som na Wi-Fi, išiel som na Wi-Fi. OK, OK, OK. Super. Prečo som už bol vpredu? Na taký čas. Mám superku, takže teoreticky by som mal zabiť niekoho. No. Super, to si dal ty nebo už, ne? Ale o tom to ja. Ale mňa to spavnulo no, tak... už hore, tíhle, keď som bol. To bych neříkal nahlas, reálne. Píči to, nehovorím. Dobrá, dobrá, dobrá. Gamer. No. Aha, škoda. Poď, Gamer. Haló, poď, haló, poď. Ja nič neurobím teraz, musím sa nabiť. No, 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 nabí sa. A ja si nabijem. Jedine, že by som ju podoďoval až ku nej, ale to nič. Dobrá. No, dobre, nevymýšľaj, dobre, ty už nerozmýšľaj v živote, nikdy. Počkej si na zónu, no. Máš gadgetu? Jo, mám.
Nice. Nice, pěkně. Oh, let's go. No to mi potřeboval. Pěkně. Nice, pěkná, pěkná. Každý něco udělal. Máme? Nice. Máme. Superku, má superku. Wow. Oho. Wow. Wow. Nice. Pěkně. Jaký máš rank? To padlo. A mít ty jedničku. Ale Bowl je fakt dobrý pick. On je fakt dobrý outpick. Bony, niekedy. Lebo od Bony čakáš málo proste, že ona fakt nič neuhraje, ale reálne Bony nie je zlý. Hej, ona je dobrá. Díky Kadu za 7. A Bartalos, ďakujem za Heard Me. Daniel zaural. Ďakujem na 10 korun. Čože? Richter má už tiež Miku jednotku. Richter. Čo, oni pušujú so Siminom, alebo niečo s Vojtou? S Vojtom. Dobré trio! Dobre ste je rozbili, že? Ja si myslím. Jako druhý. Save zone! Izičko, izičko, ničí sa mapka. To je Melody. Nie je to Melody asi, či? Ne. Oni ju bannú, oni ju bannú určite. Zabanujú. Ne, ne, dober. A vezmu koletu. Zoberme Melody. Tak neviem co banovať. No, ber, Melody. No. Okej. Okay. A rýchle koletu, koletu. No, Colt a kolet. A Colt je ban, okej. Okay. Kolet. Nie, koletu nie. Otvára sa mapa. To je hovadí na podľa. Jedno, že koleta ti dá 50% skoro. Sama. No, ale, dobre, oni už zobrali kolet, tak nič. Jesse. Možno Jesse? Nemám postavy. Možno Piper, možno Jesse. Jesse, zoberiem Jesse. A dám ti ove, mám power damage. Chuck! A Chuck je ban, dobré. Ja si nie, nie po mne, ja som debil. Charlie môžeme ban, Charlie môžeme piknúť, ak chcete. Či? Nie, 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 Charlie nie. Ne. Môžeš, kľudne, Mac. Mac? Alebo Piper, alebo Piper. Piper by som dobral. Piper, či? Ale ja... Gamer, musíš so mnou ty vymeniť, lebo ja nemám 11-kovú piperku. No dobra, tak si switchujete sa, vy. Ale ja ti môžem dať Pipera, Gamer. Môžem ti dať Pipera, ja si rád zahrám Jesse. Jesse je super. No ja si rád zahrám Jesse. Daj si piperku. Viete čo, tak ja pôjdem Power 9 Jesse, aj mi to jedno, dobre? Môžeš sa aj rozpakať. Aj mi to jedno. Donnej, hezky. Dobre, switchujte. Poď. Oooo... To je to? Jo, dobra. No tak toto neviem, no. To by som mohli dať. Majú power 10 nany, nany sa bude portovať. Jak vieš. Taktika, čo sa tu nahrá, hej? To portuje. Je skúsiť... ...nieco. Ty neskúšaj, prosím ťa. Odebírá sa mapa, no? No. Hej. Je to mali čakať. Máš na nej. Vyšlo to. OK. Ty vole, to je myslo. Tak to je crazy. OK. Hej, prečo to niekedy odstraňujem komentára? Neviem, TikTok. Odstraňujeme komenty kvôli tomu, že porušuješ podľa nich ich tie normy. Oni majú úplne divné nastavené. Niekedy ti odstraňa koment, že čau. To je tak. Nice, pekne chlapci. Vidíte. Easy pick proste. Nepočujeme ťa. Neviem si to, ako sa má točiť. Ty nevidel? Ježi. Už máme Mythic 1, spôjdem Krejča, čauko. Máme Mythic 1, už skoro dvojku. No. Nice, mám na mnýho. A na mnýho hraje zle. Kebyže hraje lepšie, tak to majú. Dobrý. Ale pozor, má Hypercharge, kolo je Hypercharge, pozor. Pohode. Nemám taký hypercharge.
OK, sami jsou všetko teraz. Nevadí. Mám ho. Dobrá, GG. Dobrý, myslel hyper charge. Let's go. Pěkně, mám můj tomu. Děkuji nám, pěkně, růži. A jo, hoši, já bych si s tebou chtěl zahrát, teraz nehráváme. Teraz půjčujeme ranket. S dobrými hráčky, okay. Takový ujo jako já, je 60. lokál? Ty vole, pěkně krajča. Krajča, jedeš. Oni se switchli z Nany, no. Tam jde. Jsem na trezore. Dobrá. OK. Dal jsem nějaký damage, kámo, dal dost. No, však ona, keď se potočí okolo trezoru, easy. Easy damage. No, nevím, jak se potočí. Já jsem se netočil zozá. Já jsem se točil. Ale kdyby si stočil, tak dáš víc. Jo, to je pravda, no. Ty musíš jakéby ísť proti prúdu, tých not. Aby si to viac hitoval, jakéby. To je strašná maraturita. Jak proti prúdu? Já ti ukážu pak frenegy. Aby sa to točilo rýchlejšie okolo toho trezoru proste, z Melody. Ty sa musíš hýbať jakéby okolo toho. Máš doprava. To je iba přímo pro prúdu. Zle to máš, lebo teraz si nedával ani damage na ten trezor. To je piči. Ty musíš být aj ďalej trochu a tak okolo toho tak chodiť. Tak jak nice. Si chodil, tak na druhou stranu akurát. Aby si hitoval. Že vraj 140 chyba prvému v globáli na... na Mastra. Koľko? 140. Počkajte, ticho. Dobre, fokus. OK, fail Mark. No. Ja dostal šikanu, že dosť. Dobre, mám belku, idem dopredu. OK. Dobre, damage. Dal som 4 hity. 5 som nedal, ale chill, celkom dosť percent. Musíte už. Keď bude video na YouTube? A na YouTube dosť často vydáva. Zajtra možno bude ďalšia videjko. Máme to, let's go. Máme to. Nice, let's go, pekne. Dobrý. Koľko chýba inak tomu do Mastera? Koľko mu chýba? 140 mu chýba do Mastera, že vraj. A mne chýba jedna hra do... Čo si? Kolik dostávaš za plus? Hele, aký máš tablet? iPad miničko 2021, no. Je 80 Legendary 1 a víc. A oni už mají skoro Mastera. 104. Super, a tak podľa mňa s tým boostom nedostaneš menej ako 30 napríklad, vieš? Že dostávaš minimálne za výhru, že 50, 60. Hej, tak. Že... Tu. OK. Už sa vysoko. My budeme, my traja, budeme prvý master na Slovensku. Čiako. No, posledná hra, keď nám to pridá 130, tak tiež som Mythic 2. Nějaký, 140 potřebuji. Jozef, ty nás nezaujímáš. Predáš mi tvoj účet? To je. Ak by si vysolil nejakých 3000, tak porozmýšľam. 3000 eur, to sa by sa oplatilo celkom už. Za čo? Za účet môj. 3000 eur, behne. No. Adi, díky za slovo. Čauko. Berte požičky a jedme. Hypotéku zoberte. Na účet. Šikne. Jesse? Aha, pojďme je first pick. Teď bych už zabanoval Melody hrál. Nie. No. Áno. Asi sa oni nepiknú. Lebo to je dobrý first pick. Reálne. Bani niečo iné. Tak ja si nechal. Nevoj. To už. Je úplně hlupý. Hej, jedno. Hej, Jesse first pick. Dobrý, Jesse, no. Odpíšeš na Iga? Odpisujem občas, jo. Snažím sa minimálne. Na TikTok odpisujem nejvíc. No, na TikToku tam vôbec. A na jeho OnlyFans, keď si zakúpite taký klubík, na HAO klubík sa to volá, tam vám odpíšu vždy. Riko? Prečo Riko?
Maty spamuješ. Prečo by sme nepikovali Rikatu? Ako není to zlý, úplne najhoršie, ale není to. Je. Dobrý. Ty nelek? To budeme až user combo. No. No, ty dá free pick. Reálne. Do, na túto mapu. Tak ako mi je jedno, daj, keď chceš. No. Dina tu je GOAT, proste, hoci aký troller tu je. Willow sme mohli kľudne, tiež to je broken. Willow, ne. Radši ne. Willow je useless. Úplne. Oni nemôžu ničiť stenu, no. Oni nemajú jak ničiť stenu, hovorím, nikto z nás neničí stenu, okrem mňa. Však ale ja tu máme jedného, vieš. Sice je useless, ale... Ten Dina je reálne dobrý, ale neviem, či budem tráfať kvôli... proti ním. Aha. Ale on je top tier pick, prosím na túto mapu. Aha, už ide. Trafil som ho raz. Pohoda, ne? Dobrý! Musím ísť proti Charlie. Díky, ale... Náš Dynamo, jak to troli. OK. Switchujeme. Oni sa switchli možno tiež. Dobre, neswitchli. Už to budeš mať Leona. On vyšiel. No, hovorím. Laglo sa mi to. Nemôžem hrať. Wi-Fi lag. Oni to potrulili, dobre. Na to, že som nič nevidel, tak... Ešte dobré. Ten Leon to naspoň dáva taký bot movement, on rovno to rushuje, aby sa netrafal. Nepočujeme ťa. Tak ty. Už sa počujem. Nice, pekne. Škoda. No. Mám to. Pekne. Jak? Riko je gold na túto mapu? Ani ne. Podobíš sa. Aha. No. Zas ten Leon. Ten Leon je jediný. Reálne. To je jediný problém. Po všetkom. Ja mám brutálne lagy, neviem. Why? Nič nevidím zas. Ešte keď hrám Dynamajka. Bež na toho Rika. Nemajom nič. Dobre, už. Už vidím niečo. Už neskoro, ale trochu vidím, no. Ale neprepiem sa ani na data teraz. Hao to potrojil pikom a ešte aj hrou. Jediný som dal dobrý kill pred bránou, prosím ťa. Safe a potom gol. A potom golik. Kto tam ho? Už tam bude. No, hovoril som ti, že ty... On ide rovno, ten Leon, celú dobu. Ty musíš proste vedieť, on hneď. On to hraje tak na schvál. Aby som ho ani z dňa netrafil, ani nič. On chodí iba rovno, chápeš? Chodí iba rovno. Bum, ničím to celé. Dobre, si tiež ničím bránu, ty si retard. Však aby sa to boli off-plan trochu. Že nemajú nikoho, kto je čistený. No. Dobre, laglo sa mi to. Laglo sa mi to, nemôžem hrať. 4. Dobre, už hrajem. Už mi to ide. Dobro sú. Proste... Dina je OP. Boom. Poď, dopredu. Opäť. Hop, nice, poď. Pekne. Ty vole. Haha, by si antik? Asi tak, ty vole. No počkej, ideme to jednoduše. Tentokrát už nešiel, už vedel, že niečo iné urobíme. Retroško. A čo tam stejne pak? No mne je zle. Okay. Oni to hrajú strašne zle. Nehrajú, oni to hrajú dobre. Oni to tak zle hrajú proste, mňa to nebaví proti ním hrať, chápeš? Oni to naschod... Majú repo. Čo oni to naschod musia tak hrať. Reálne keď to hrajú takto, tak to ide, chápeš? Ty musíš zvoliť taktiku proti ním. No že ideš dopredu. Wow, dobrý sú. Hej.
To poprosím. Já tě poprosím. Taky poprosím. Kláš Kerry fanouškom? No dneska hrame v týme. Čauko Benjo, čauko. A čo sú moje meno či nie? Sam tě pozvalo. Ty voda čo? Tu na ťadu rozbeli, všetci lara, šlonov, šlonami. Oci. Adik ďakujem na člena, hore ešte. Marty po ďakujem na člena a neviem, či sa volá Sepko alebo niečo, ale tiež díky na člena. díky. Neviem či sa, no skúsim ešte na Wi-Fi. Neskúši. Môžeš do klubu? Môžeš. Samtis. Brawl TV sme no way? Si mi ne v Brawl TV, ideme pozerať. Si mi ne v Brawl TV. A nepozerajte. Nezapozerať. No vidíš, Sepko, easy clutch. Je tam Simin? Není tam Simin. Není. Klame. Simin scam. Simin scam. To je iné? Siminko je taká taká skam princeznička. Dobre. Come on. Kamu, jak to, že máš ten skin? Mne to padlo hneď z bronz dvojky. Lucky. Ja to to beriem ako provokáciu inak. No, dobrá pakáče. To je reálne dobrá mapka. Kukni to rovno, že či to uberá už. Reputáciu. No. Uberá? Ty pokud. No 85 mi to ubralo. No? GG. No, už to fixili. VTP. Ja už som na žltom, ja mám žltú kartu už. No. Že vraj 10 000 ľudí sledovalo Simina. Oho. Možno tak na Pornhube, ty vole. Brdy, dík tam sol. Pozdravím vám do videa, čauko Juraj. Orozko, ready. Idem. Odpisujem, idem. Jo, Brawl TV má zase pop off? Veľa ľudí sleduje Brawl TV? Ty vole, to som dlho nepoužil reálne, ale celé ne. Čo by to niekto pop... Reálne, že... Leona, ideme dopredu. Leona, ideme dopredu. Riko, Charles, Leona, ideme dopredu. Dobre, Nechci bol k tomu hrať, díky. Som tu prvýkrát na streame? Tak vítaj. Si mi to poslal na Discord, dobra. Ideš, Melody? A on to tam, ona je... Photoshopoval, debilko. Budeš hrať Vicky? Vicky asi dneska... ním. A možno na konci... Na konci... Challenge z 8. Hej, keď ona... Keď dáme... Na nás? Keď dáme Legendary 3. Teda Legendary 3. Legendary 3. Legendary teda. Keď dám Legendary 3, tak potom. Hej. Tak nikdy. Čiže koľko máš rokov? Rozmýšľam, že Stuva zomerom. 19. Charlie. Na Charlie? Stuva? Piku niečo iné, rýchlo! Zvyčni to! Dobre, nevadí. No, v podstate. Ty si trolko. Čiže Spike asi mohol napríklad. A je Spike, hej, mám tak... Benjo, ne. A ty zoberie niečo na mid, No, počkaj. Chili! Ty môj kok. Počkaj. Kde si? Ale spomeňte si na včerajší deň. Haha. Jak nás drtila. Zobral by som Bowa možno. Jesse zober. Jesse bude OP proti tej Chiline. A Jesse bude OP aj proti... Ne, bude OP aj proti tým. Bude aj OP aj proti Charlie. No. A už mám gold 3? Pekne, Vicky, pekne. Zbojám si, že jsem mohl zničit ty stěny. Gamer, sedí pokud? Sedím. Na ní nesedím, ale. Slabý pokus.
Sližík většinou to funguje tak, že si to neodstraňujem, lebo to je super slidečko si pridávam. Lidi, tam to je priamo už dané, akože v komunite. Načo? Ja poďme na to šeli, ja mám väčšiu šancu proti šeli jak ty. Však ona sa svične proti tebe. Ona je mid! To je mid postava. Ona je mid! To je retardi. No zabiju ale! Som jej dal dve hity. Pum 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 pum. Nice, hit. Mám superku, hodím jim tam to. Jeden do. Dobré. Nice, to máme. Good job. Ho zdraví ťa Braník? Čauko, zdravím Braníka tiež. Braník, píčo. Hop. Nice. Dobré. Hity jak blázen? Veľká tureta, poďme, hráš. Hop, easy. Berte loptu. Loptu nehali preto za tebou. Dobre, nice. Nice. No, dopředu. Pekne. Baník, píčo. Simi má 10 screenov pre istotu. Čo má? 10 screenov. Z Brawl TV. Ej, kokot. Chcem tam vidieť to 10 tisícku inak. Nekolo. A to je cool, že toľko ľudí sleduje nás Brawl TV. A celkovo však hraje to. Chci dobrať, že 10 tisíc ľudí pozera no. Len Brawl TV. A ešte, že koľky hrajú ty veľa, naraz. 5 ľudí podľa mňa. čo nás tak zatlačili, chlapci? To čo? Vôbec. OK, hit, mám. To bol iba očný klam. Nice, pekná. No men. Nedáš, dostaneš. Jedi nič. A už trhali po sebe. Už trhajú po sebe. Už sú agresívni. Už hovoria, že... Toxic deti. Ale hrajú. Mňa ten Spike dal nome na hit. Nie do gadgetu, On keď to dobre trafi, tak on ti dá 7000, 8000. Hm? Som mňal. Baník, ty čo. Pome. Slovňam ich. No, jednu som slovoval, až. Jau. Ultra slov. Jau mňau. Brčardli slovnú to jak blázan. Easy, máme, poď, znič to. Aha, tam ešte šeli. OK, nevadí. Koľko si dal vinov v Championship? Nehrali sme ešte. Aha. Som vajco pukoš, trošku. Ty vole, chlapci. No rašla to hypercharďom. Hypercharďa rovno so superkou gol. Tak to je skill. Nič, teraz musíme dať full focus. Vôbec nie sú dobrý. Máš veľký chester? Máš, mám. Dobre, gamer, máš ho tam. Dodá túto otázku ešte raz. Dodá ešte raz tú otázku, ahoj, to je ten ban. Nie. Žiadneho Lokiho nechcem počuť v chate. OK. Ale ja som ťa stretol v ranke, keď si to bol ty? No neviem, či som to bol ja. Ty musíš vedieť. Si pozri profil a zistíš. Mám lagy, chlapci. Nevidím nič. Dostali sa... Ty si to fixni, prosím ťa. Dostali sa gol? Reálne. OK. Žijem. Ty sme dostali gol.
Je trolíš. Hes, to jsem si vzal. Jste možná na YouTube? Jojo. Víš, nejdu to. Opa. Nice. Dobré, big tureta slow. Tak dva, ne? Pojď ho. Idem. No, nice. Máme to. Pojďte. Poslední gol. No počkej, máme. Majo, Charlie má super. A sekla sa mi hra. Wi-Fi. No, no. Aha, nemohem nič robiť. Hadem turetu. Nič. Zase. Áno, ty si zase pokolí, jo, chápeš? Zas. My prohrávajme, že nemáte. Jsi mali saveovať. Bohužiaľ, som dostal lag. Wi-Fi lag. Na sekundu. Hej. No, super. Daj sa na data, lebo ja neviem. Alebo povedz bratovi, nesiaj tej filmy, lebo mu nadrbe na temeno. Skúsim si dať z mobilu data. My už tak v drope, mi chýba len jedna hra do mytých dvojky, chápeš? No jak padli, ty jo. OK. Aki. Ho, dal som Diamond 3? Pekne. Asi 200 som minusa, no. Aké to sú zehry? Do pici, hao, to co je za týkto nastavenie? Mne to nedovolí napísať ani slovo áno? Neviem, proste TikTok banuje slovo áno, no. Plasča, že vraj za chvíľku je pri nás, no. Veľa šťastia z bronz jedničky. Už som gold 1? Gold 1. Asi ťažkosti pri nás, keď súvaš, to je prvá vec. Čo banuj, ty vole. No, banujte ho, ty čo už. A to hej, no. Parapa. Gamer asi jasné, čo first pickuje, že? No tak áno, nebadné slovo áno, vidíš? No. Maty. Áno, to ďakujem, je druhý. Kámo, to čo majú? Mate. To čo majú, to čo majú nechce hrať. OK. No. Angelo, Colt. Jesse. If. Neviem nič nájsť. Piči. Ho. Ak budem na tretiu kokotinu, tak to normálne oné. Zober Jesse asi, ne? Alebo niečo na diaľku viac. Niečo viac range. Už nič. Tak nie. Jesse potrebujem dať. Tak nie. No ale hovoril som to if, kebyže máme if. Nedíme to? On dodžnúť? Nemôžeme. Ja nemôžem, vy môžete. Ne, dáme. Musíš si veriť proti každému kombu. Preboha. To je asi posledné. Už mám dia 1. Vicky má dia 1. No dobré, no. Budem dočovať na mytiku, ne? A potom to opravo, bo ja nevidel ich bany? Trochu kropnuté to máte? OK. V tomto. Skúsim fixu. Ale som bol trávny. Som nedočil v to. Pejdem zo sajdy teda, no. Čo ty mám dělat? Čo keď si? Tam ide. No, poď. No, něco jsem dal. Co to děláš? Šnupneš se vůbec? Pak... Šuchneš? Nevím. Otázník.
Oni to držia strašná kontrola, ale nevieme hitovať vôbec. Dobra, mám. If. Poďme za bled, aj pe miničko. Máme damage, máme kontrol, máme všechno, ale nic. No ty si jediný damage, ja keď si nabijem tú red, tú veľkú. Máme ešte jeden hit, no, už mám tú red. Malou, reálne. Dobre, veľkú turetu púšťam do akcie. Poď, tureta! 1000% daj, všetky percentá. Kúkaj, jak jede. Čo si? Im zmizol trezor. Skoro. Ten si vlázen. Ale sa vrici aj tak teraz. Keď nemáme kontrol. Nejsme. If je low. Dám obranu tu retu asi. Treba zabiť Colta hlavne. No, rush, čo najrychlejšie. Behajte, zapnite motor. Boha! O jedno. Kámo, my tak unlucky v tejto skutečnosti. My tak unlucky. Fucking 1%. Chodte tam niekto, ja neviem, na to sa idú. Dobre, hitol som. Ife na hit. Nice, pekne. Díky za 4 GG gifty. Dobre, teraz... Lepšie je to takto asi, keď sme. Trochu. OK. Tutoria. Dostala hit. A ten klot nemá tu. Real gadgetu. Ja, lebo on má ničiacu, no. Zničil som jej ultinu. Pekne. Dva hity asi, alebo tri hity do Hypercharge mňa chýba. Držia si range odo mňa. Dobre, teraz som nahitoval. Colta aj toho. No fakt jedno. Boha, všetci majú 400. Dobre, pekne. Ty si... Dobre to zdržal, genio. Na tej side. Dobre, hit. Jeden hit do... Do hypercharge. Máš ho, ne? Dobre. Ty vole. Odeš znova royalty? To sa samo púšťa. Dobre, mám hypercharge. Nice, zabil som Colta. Pichne. Ty vole, chlapci, ale. Nemyslíte vážne? Nie. Dobre, keď... Gamer tam bol ešte, na damage. Dobrý. Angel to potrebuje. To musíme takto zmeniť sidey, ak teraz sme zmenili. Lebo ja tam neurobím na tej sidey nič a na tejto spravím dosť. Majú oveľa lepšie. Za mňa je ťažké odpovedať na komenty na TikToku a na YouTube. Je to dosť veľa komentov, ale snažím sa. Čo ako Nina? OK. Oni keď držia range, to Jesse, je dosť na hovno tráfať.
máš nějaký range? Ano, nic. Ty máš tiež celkom range, jak já, podobný. Tá. No, reálně. Dobre, mám kolto, aspoň. Nice, mám aj if. Pekne. OK. Vypí pesičko, zapni zvuk hry. Zvuk hry nebudeme zapínat. Dobra, gamer teraz by mi si mohl dát damage. Pekne, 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 pekne. Nice. Nice, to je Trevor Fuch. Konečně, pekla. Pekla, pekla, pekla. Pekne, gamer, nice. Nice, nice, nice. Dobrý, 115. 108, to je good. No, 112. Takom pohodě. Dnes 20k bude, keď tu budeš do polnoci. No, už iba 300 odberov chyba na YouTube. Za 20 tisíc, chlapce, dievčatá, na TikToku počúvajte teraz. Za 20 tisíc na YouTube rozdávame 5 linkov pinu. 5 pinov dám do chatu. Iba tak, že ty čo prvý kliknú na to, tak si to claimnú. 5 linkov na pin. Vojta stretávajú samých OP hráčov, že vraj Trebor a Spen. Boj. Povedz Geňovi, že je slabý. Vieš, kto ti to odkazuje? Ani nechcem vedieť, nech jebe na to. Kto mi to odkazuje? No hovor, kdo? Fisu. Nečakáme. Ale keď nebude dnes 20k subs, tak to nerozdám, ne? Benže, tak úplne jednoduché. Tomex, 5 rúži, díky. Ako ide život? Ale nie na to. Dá sa, čo? Čas na antibiotikách, síce som teraz. A zmrzlinu som mal ešte pred 2 mesiacmi. XD. Prvú. Nevidím obraz? Čo nevidíte? Jaký obraz nevidíte? Banneriku. Oni to trolia zase na tom TikToku. Kde to môžem kliknúť, keď budem rozdávať? Na YouTube. Do chatu to pošlem. Neviem nič. Za Bannerika. Ricko? Dobre. Bože, Fisu je tu. Fisu, odiď, prosím ťa, odiď. Nie si tučný, tak vôbec, odiď. Keď ti dám teraz diskonek, tak sa budem cítiť blúho. Nie. Ale potom sa napojím naspäť a nebudem ťa počuť, nerob. Však to. Jasne, kvôli tomu. Nie. Tady Jesse. No. Jesse, what the fuck? OK. Chceš Spike, aby som mohol. No, Spike není zlý. Alebo Mandy. Čo chceš? Môže aj Nani. Čisto teoreticky. No. Ho, zahral by si se mnou někdy Brawl Stars? Budeme hrať, keď... No, sice teraz nemám čo pušovať, už všetko mám na 800. It's in demand. Takže neviem. Bony. Nepotřeba ničit stěny, ať oni se udělají. Ničit stěny? Ty bys hodně broka. Brok? Klidně broka. Ne. No, dobrá, ne. Broka. Brok není zlý. Okay. A zničíš ty zničíš stěny. Ako si mohl hitnout Master z minulou sezónu? Reálně to mal každý skoro. Master jsme mali reálně každý mal Mastera skoro už. To bylo unreal. A bol som medi.
medzi top 10, takže dobre. Som na tom. Toto to prestal hrať? Ľudia to chceli potiť a už som bol asi top 100 tyle na Slovensku. Ja som to nehral a oni to začali potiť. Ta balka si ulietáva, ne celkom? No. Už ani, ale. Zničím ti to tam? Či ne, ani, gamer? Ne, asi ne, ne. Ne. Já vlastně nemusím rushovat, tak co dělám? No však, však držíš to. Nemusím, no, tak to. Jaký rank? Mythic, jedna. Chlapci, mám lagy, aj na datách už. Jebná to. Dobre, už aj. Můžeš zničit tu stěnu klidně teď. Teraz, na Jesse, všetko vypálím. Boom, Tureta down. Naše stěny down, nevadí. Nice, pojď, pinchnuju. Musíš střelit do té strany. Nahyde, nahyde. OK. Seklo sa mi to. No. Dobre. No, ulti nula zase. Dobre. Na hit. Lagi. 64 má retardovaných. Insane. Jediný genio nemôže zomrieť. Nice mám, Jesse. Nice, pekná. Marko, nie som prvý v trofy v lokali. Keď si bol master rank, tak som bol, bol aj globali. Bol som chvíľu, jednu chvíľu som bol, ale na konci sezóny som už nebol. Ale najvyššie v globali som bol vtedy, keď myslím, že keď som mal legendary. To som bol nejak top 100. No kde bol, no top 99 som bol najviac. Mm. A to čo, si myslíš, že... Keď som bol hard, tak mi ty kči. Nedeď. Dobre. Má jedno spike inak. Tam asi switchnout, ja do toho spike'a. Môžeme, poď. Taký... Počkej, bež vore. Aké máš rank? Doslova to máte napísať, ja nechápem ľudí inak. Rank je Mythic, jedničku tam máme. Mythic jedna. Okej. Pekne, nahitoval som ti, Jesse. Pekne. Dobrý. To je free už. No ani ne, im stačia 2 killy. Čo? Dobre, mám superku, opa. Poničím to. To hrať s ľuďmi zo streamu? Ne, teraz vysoko hráme už. Začiatku. Od bronzu sme hrali s ľuďmi streamu, ale teraz už hráme vyššie trochu. Dobre, mám... Jo? Nice, mám aj spajka. No, kúkaj. Kúkaj sa, jak nič. Ja sa snažili na zapúkať. Žiuu. Ja skúsil to docela. Ho, budeme to nevidieť cez komenty? Aha, to je možné. Starplay, nečakáme. Čo si? Zase jedna hra mi chýba. Pome už, prosím. Koľko mi chýba? 112. 30. 112 mi ich treba. 112. 31. 112. Čiže keď nám to že pridá 130, tak to máme. Sme mastera? Možno.
No. Už majú? Už má niekto mastera? Neviem. Čo, pozrite niekto. Čauko Tom. Dneska to bol inak chaos. Vyhrali sme na to, že učiteľ povedal, že kto dá gól, tak dostane 5 eur. Feldmanzen mňa nedal hrať, ale Radka dala gól, tak zarobila. Si pána. A jak ste skončili, Čišo? O, ty učiteľa. Maťa. Maťka, Maťku, jak ste skončili? Nakoniec si nič nepísal. Tady. Akože prvé miesto sem ale normálne. Banšeli. A Penny. Tak ty si nebanoval, že? Predpokladám. Ja som nebanoval. A čo, Penny, dobrý, dobrý ban. Penny je dobrý ban. No, úplne júdol. Ešte nikto nemá. Ešte že vraj nikto nemá mastra. Nemá, hej? Keď nepikujú Melody? Nemá, nemá. Nechápem. Lebo Melody není OP podľa nich, chápeš vždycky. Ojoj, ten bad bude otravný. Ligu nie som nebol. No. Ty musíš zobrať, no. Ty musíš zobrať takú Shelly. Zober Shelly, kámo. Zober Shelly. Zober Shelly. Zoberám Shelly? Áno, áno, áno. Reálne. Zober Shelly. Počkaj, musím ho nájsť. Áno, dobra. To sú free ultiny pro mňa. Že ten fight mne nezabije, ten nemá damage job. Nice, dobre. Takže ale to pôjde na mid. Kurva, to sme nedomysleli. Ja som mid, ja som mid. Tak ty Shelly. Ja aj dobre. A fakt? A však reálne? Shelly mid. No? Konečne dobrý mid pick, kámo. To mám jedna, 2024. Naš, Shelly na mid. Normálne táto hra zobia vysáva energiu? Pasťa, píše. To je nejaká ženská, piča. Vážne si hľadal Shelly mitiku? Prosím ťa, ja som proste musel hľadať Shelly. Shelly som nikdy nepikol. Dobrý si. Oho. Dobre, gamer! Dobre, ho! A ty musíš niečo robiť za tú Shelly, ale... Však som nahitoval, mám super kuš. No poďme, poďme, poďme. Neviem ani, čo tam je. On kempí vzadu, Feng proste, celú hru. Jebe. Neveteľné. BOOM! Easy! Shelly! Lebo si nízko, Tomik, preto nemáš banning Brawlers. Lebo si pod Diamondom. Až od Diamondu je to na banovaň. Sú potravní strašne moc. Sú no. Ten bas má Infinity Ulti no, s tou Hypercharge. Si dober, že oni nerfovali ešte ten Hypercharge, inak by bol viac broken. No. Wow. Dobre? Rozbijem to? Áno, dáme. Nevolal som sa nikdy. Chaos. Chaos som sa nikdy nevolal, chlapci. V hre som nikdy nemal. Chaos. Akože mal som House Gaming na YouTube meno, ale nemal som House in-game nikdy. Takže... Čauko Vapix, čauko. Oj. Čo? Mra? Dobre, mám superku, to by sa mohli dať gol. Nice. No. No, by sme to mohli vyhrať. Pozor! Boss Infinity. Infinity no, superky! No. Infinity superky! Oj! Aj. Dobre, to bol... Nič, vodka. To bol actually reálne medzi najlepšie deše, lebo kebyže ťa zabije, tak sferi ti už. Oh, ty bolo pekne! Pekne. Je to učiteľ, čo nevie prehrávať, takže po druhom zápase sa na nás vyvrieskal, ale potom už dal ponuku, takže bola motivácia dávať góly. Ježiš, to je trápne. Zaplatí 5 eur. Nehrali. Dobre, teraz dostali dobré hity. Nice. Poďme. Dobre. Spike už dead, som vpredu. Nedám to cez Fenga asi. No, tak už vôbec. Tak už vôbec. Není to brúko.
Akože ten bas, no, taký. Trošku. Pozor, má superku, bazik. Beran ho, dori ti tu optu. Slovo som aspoň spajka na chvíľu. Dobre, pekne, pekne, pekne. Jenny Chavez. Žium. Je tam niekto? Jo. No asi vriti, Geňo. Čauko. Dobre. Dobre, hypercharge, zapínam. Hoppa. Easy. Dobrý. Hrabám si dvojky, tak to stačí kurva, jeden go. Ajaj. No, ale nemůžu. Dobre. Trvám to dary ti. Nice. A to všeli, bez všeli by jsme to asi ty vole. Úplně nedali proti bazovi a tomu. Nice, pekne gená. Pekla, pekla. Mythic 2. Mythic 2? Mythic 2, Mythic 2. Plus 130, please. 85. GG. 86. Nemáš? Kam nemáš to? O jeden point mám Mythic. Ne, však máš dvojku, čo sa? Čo to robíš? Ja tam Lokio cítim, Lokio. Lokio. Nemáš Lokio, nemáš. Čo? Stoblinkov. Stoblinkov, ďakujem. No. Nemáš zač. Ďakujem. Ty pičos. Ne, 12. 10, 12, 13 jsme momentálně. To je dost dvoje. Simin je nad nami. Prvý, druhý, třetí musíme být. Zapni ti to a jdeme se vyšťať rýchlo, hej? Halo, oh. Pozdrav, plus Spike? Pozdravujem Spike. Zkusil se. Tak kolka tam máš? 6? 850. Jinak no, Master Rona DC se odstranil, či jak? Nevím, mal by být. Tom, Master Role. Mal by být. Já potřebuji jinak těž šťať. Takže já jdem se vyšší, asi těž. Nech to banno. Alebo banně něco, no. Banně například Leona. Nuri, takovou piperku. No jsem tu. Oh, ta tu je dobrá. Angela majú na... Ach. A o čem chceš ísť ty? Ne, nepiku rýchlo. Piku na poslední chvíli. Prečo? Dobre, som tu. Není na streamu. Zde sa mi vypol. Dobrý. Tablet. Dobre. Som tu. Zabijeme Gasa. Ne. Spajka, no, Spike. A ty zober Bony. Zober Bony, hao. Ne, no, Sprouta. Nie, Bony zober. Počkaj, ty vole. Ja nevidím ani čo pikujete. Ja som seknutý v nejakej časti v podstate. Ty si seknutý klinčo, ty debilko. Ty si hlave si seknutý. Ja som ti... Nie. Čiž... Čo robíš? Nič, ak ja nevidím ten screen aktívny. Chápeš? Ša pozri stream. Ja si že ty ne, ale gamer môže. Ty si decko. Ja nevidím ten screen, čo mám pikovať. Ja nevidím celý Brawl Star, musím vypnúť. A dobrý, nemám Melody, budu hrát. No a 500 ľudí máš na streame, hej? No. Dostal som... Teraz kvôli tomu. Ty vole, už nemôžem vypnúť hru. Keď ma teraz že vypne, že Wi-Fi mi vypadne, tak koniec, bohužiaľ. Keď mi vypadne Wi-Fi, tak už som dohral na dnes. A iPad miničko, mám 2021, bombardiak. Je to 332 lajkov na YouTube streame, neskutočné. Poďme dať, že 350, 8 lajkov, čo jde. A potom odpíš DM. OK.
Jaký gadget na Melody lepší? Shield. Na jakom Brawleru máš nejvíc pohárikov? Ready. A máte? Mám. Mně to nejde ta hra vůbec. Jakže? Ani data nejdu. A je to, aha. A já jsem byl teraz na Wi-Fi zas. Čo bannuť? Tu čo bannuť? Čo, čo nie som v hre? Jak banujete? My už banujeme. Čo ja nie som v hre? Nič! 3 hodiny ban. Tak? No! Však mne nejde tá hra! 3 hodiny ban! Ty decko. Chápeš? Mne Wi-Fi nejde, chápeš? Ja nemôžem za to, že mne to banlo. Wi-Fi je retardovaná. Idem písať report na... What the fuck, Rostia? Na, ja to... Ja nekomentujem do toho radšej. Ja sa dogrdám. What the fuck? Ale nechtiel prohrať poslední hru, ak to dodžoval. No čo? Všetci začali smiať, no. Teraz, retardi, všetci píšu XD, všetci. Dobre. Všetci píšu XD. Dobre, keď si narodom má ti ban. Všetci sa smejú. Kúp si lepšie len radšej. Reálne asi, no. Nic, neviem, bolo týdny ráno. Nič, 3 hodiny ban, bohužiaľ. 3 hodiny ban, nejde nič. Jednu ráno sa uvidíme. 3 hodiny ban, poslednú hru od toho, 3 hodiny ban. Lebo proste Wi-Fi nefunguje, no. Nejde nič, chlapci, nejde nič, nejde nič. Ja to mám, takže pohodka. Nejde nič, nejde nič. Zase im geniu, zase im geniu. Tak choďte dva zatiaľ, môžete. Počkaj, Halo, nech si ísť na Smurf, že budeme ísť Smurfy. Na Smurf? Alebo do Dia. Do Dia. A ten Halo, vidíme sa na 3 hodiny na streame. A však je tam až toľko ľudí. Chápeš, tak ideme ledr. Chcem sa aj na 1000. Tak poďme ledr. No poďme trofeje, no. Na chvíľu ešte. Championship, championship. To necháme na zítřek, no. Nebo za... Mne jedno. Championship? No. Neviem. To by sa dal separátny stream možno, no. Nie, lebo teraz sme one, vieš? Teraz sme rozohratí. Dáme championship teraz, chat? A ja si, že to odsúhlasia, že chcú. Nevedí. Si to za otázku. To asi jasné, ne? Jasné, že chcú. Už to pýta? Jo, no jasné. Dobre, poďme championship. Poďme championship, no. Ale mne to chcú. Môžeme to trolliť. Vojta nesúhlasí, jedili. Vojta nesúhlasí, všetci súhlasia. Ale Vojta je iný, chápeš? Dobre, nemusíte spamovať. Gamer mám prvý. Počkajte. Dáme. Rozmýšľam. No to asi nie, no. Na tento mod nie. Ty vole, škoda, že nejsme na Twitchi, by sa dali stavku, že či to dáme. To sa nedá dávať stavky, to je zlé. No na Twitchi. Všetci ľudia poďte na Twitch. Škoda, že... Nejdem ani championship, zase mi to loadovalo. Musím to reštartnúť. No tak nejdeme vôbec. Nejde, Brawl Star, chlapci, ja nemám Wi-Fi asi dneska, alebo niečo. Kde ste? Vy ste odišli? Áne. Mne to buglo sa celé. Mne dneska nejde Wi-Fi. Tebe nejde nič. No, však toto. Musím kúpiť asi ten nový tablet už. Dobre, poďme teda, champion. Rickster mám mety dvojko mine. Vôbec. Halo, mám dať anketu? Ja mám. Tá anketa asi na nič. Maty, poprvne. Pomeň. Dobre, pomeň champion. To môžeme hoci čo pikovať, reálne. Počkaj, ja si zahrám. Na čo máš chuť? Ja si zahrám Mexku. Umi. Dobre, keď tak z toho striniem video, ale neviem, čo budem strihať. A možno nejaký rýchly
lebo aj tak toľko videí nemám posťany. Dobre, chlapcia, nie chlapci, vítajte na videjku. Ideme hrať Championship kvôli tomu, že keď sa prepravila Ranked, tak dostal 3 hodinový bar kvôli tomu, že nám Wi-Fi nešla, tu vám dám krátky strich. Presne tak. No a môžeme ísť hrať Championship. Musíš tak hrať. Mám tu za sebou Jokey Gamer a Orozko. Čau. Čauko. Lagi? Já už nemám chlapci, čo by asi bohužel. Jdem to prohrát. Seká sa stream? Bohužel, sa vám vypla aj dolná kamera pre istotu. Jak sa začali s... Didi. Ja neviem, prečo sa nenabíja poslednú dobu. 2v3, nevadí. Nejde mi, Wi-Fi, chlapci. Čo? Si zvyklý, ale... Neviem, dneska nemôžem hrať. Kamera, nič. Seklo, všetko. Všetko sa seklo. Počkej, to hra bol za teba, hej? No, ja nič nerobím, nevidím nič. Proste nejde mi Wi-Fi alebo dačo. A stream vidia? No stream vidia asi. Stream vidia, ale mňa nejde blesko. Když prohráme, daj to. Nejde mi nič. Ten bol stříd po mne. Co? Nejde mi nič dneska. Tam nabíhaj jak debil. Nejde mi nič dneska, bohužel, chlapci. Dobre, už. Už som vre. Wow. Vyhrávame? Či ako? Dobre. To je také seriózne kombo zobrali, ne? Až na tú. Staru. Nečujeme ťa. No poď, Geberko, musíš pokyli všetkých, ty si sám jediný. Poď, killing. No už mi jede Wi-Fi, fuškovia. Zas mi nejde, seklo sa mi to. Bohužiaľ, chlapci, seklo sa mi to. Vyhrali sme? Jo, vyhrali. Hej? Nice. No. Čo si? Prvý win? Very nice. Prvý Stardropik. Bum, epika! Let's go. A ešte k tomu spodná kamera sekla? No spodná kamera už není, no. Už odišla. Lebo... mobil skapal. Mobil, že nemá baterku už. Hotspot si dej? Nemôžem si dať hotspot, lebo mobil sa vybil. Takže si nedám hotspot. Máš internet? Mám internet, natiahnuť na komp, na stream. Ale na normálne. Tak môžeš to z kompu si môžeš dať. No ale potom mi bude sekať celý stream, ty retroš. Ja nemôžem streamovať bez ethernetu. No to ti normálne bude fungovať, okrabáš mi ešte hotspot. Seklo sa mi to. Chlapci, seklo sa mi to. Dobre, už hrajem, už som raz. Som späť. Vum. Vypínať všetkých. Vypíname. Nice. Zase mi vyhral všetky killy. Oh, no. Kúkaj, jaký speedik. Poďme. Ja všetky nahitujem. Nič. Ukončí stream, choď zajtra. Teraz som kúkal Spena, jak hrali na streame proti nám. Nice. To je jak vtedy ja. Proti nemu. Ty vole, pekne gamer. Dobre. Okay. Boom. Stardrop! Ďalší hovno padlo. Ja tam dal. Super. Jakej rank? Mythic, ale dostal som ban, lebo... Wi-Fi 3x mi dropla, 2x mi dropla Wi-Fi. A zase mi to nejde, chlapci, sekla sa mi to v lobičku. Sekla sa mi to lobby, no, už ide, poďme. Čau, hala, ako idú rankedy? Nejdu, lebo sekla sa mi Wi-Fi a mám 3-hodinový ban, takže dneska už nič. Môžeme zajtra pokračovať. Som ráno doma.
Máš to rozmazané? Co máš rozmazané? Prosím tě. Ale. Plesky Wi-Fi po zadku bude dobré? No, já si myslím. Uga, Easy. To čo, Rosko? Čo, Rosko? Vidíte? Go to the max prostě. A je rank 34 max. Rank 34 max, no, reálně. Seklo sa mi to, nič nevidím, seklo sa mi to. Na to trolí. No nič, seklo sa mi to, bohužel, chlapci. Dobre, už. Už hrajem. Jeden čo nehovorí, nice. Jak jiná nepočuť? Lebo si ho odpojil, ne? Ty retroš. No teraz, teraz. Orosko. Nic. Ty vole, viete akú mapu? Nej. Pozrite Discord. Oni idú, kúkajte, ja vám to dám na TikTok aj. Kúkajte, akú idú toto mapu vymazať. Táto mapa, check goalkeepers. Idú zmazať, bohužiaľ. Tá otvorená mapa. Čo boli free goly a tak. Táto mapa sa zmaže. A jenom z Ranked a Sportu, no. No, Ranked RIP, tam to bolo dobré, ta mapa. Najlepšia mapa, že? Dobrá mapa to bola. A tak je to dobrá mapa, ale zrovna na eSport, neviem. Áľo, no, áľo, už sa počuť. Áľo. No. RIP, vidíš, jakú mapu idú do mapa? A zmazať, Orozko? Je to u piči. Je ti to u piči? A? No, ja mám piči. Dáš piti? Mne to nevadí. Tebe to nevadí. Nevadí ti to. Mne to nevadí, pohodne. Nevadí. Mne to nevadí. Stačí. Počkaj, Hava, jak mi to poťahali s gamerom? Jak poťahali? Však no, dobre, však som ťahal celú dobu s Maxkou. No, ty si ťahal, no. Ale to je tato mapa, ktorá sa ide zmazať. OK. Let's go, zoberám Maxku ďalej, Maxka je OP. Ja idem full melody. Ja idem full max. Only melody. Mortis. Nie, Mortis nie. Ide proste Maxka OP, hop. Aha. Neviem, nejak som zmizol z mapy za zrakom. Proč je zmazovať? Ja neviem, tam to vysvetloval. Musíte si prečítať ich Twitter. A keď neviete po anglicky, tak máte smlouvu. Presne tak. Spokojne. Nice. Budú brať boxy? Boxy určite nebudú. Čak, to je nuda. Aha, my sa to zle prečítali. Neodstraja to, kukaj. Ja som to čítal iba tak, podľa toho, hneď z prvého pohľadu. Hovorí, že je to bez... Že je to bez mapa a posledná, ktorú odstraja. Nie, nič. Legendary. Co padne? Že vraj sa to naopak prečítali. Že tu mapu je posledná mapa, ktorú odstraja. Takže to neodstraja. Ahoj, akože no? Nechcem byť zlý, ale mne tých prvých dvoch Starzropov padli dva legendary. Hej, a čo ti padlo? DJ Frank a ešte nejaký iný. Okay. Richard Panak, ďakujem za 2 eurka, vitaj. Čau, jes.
Čaka. A ty dobrý alert, ne, Fisu? Ani mě, a počkej, mě si nepoděkoval za ty 2 eurka. Nějaké 2 eurka? Já jsem už dávno poslal 2 eurka. Prosím tě, co trepeš? Nic si neposlal, ty debilko. Jde úplně odignoroval. Nic si neposlal, Geňo nič neposlal. Že? Chat. Byl Geňo v chatě? Nebyl. Musíte ma oné podržať, ja som to poslal. Aha. Nice, pekne. Čo tu poslal? Poslal? Posielal? Hej? No. Očka, to pozdravím, no. Pozdravím sa. Aha, fakt! Aha. 2 euro v prvom geniuško, 14 minút do nadu. Aha, to mi odignoroval. To je úplne hrozné. Ďakujem, ďakujem, geniuško, 2 eurka, ďakujem. Geniovi povedz, nech špory na šíravu. Máš špory na šíravu. Máte napísala? Hej. Dobre, ďakujem. Ešte keď tam bude duky. Dolnú kameru? Vybila sa. Dolná kamera odišla, takzvane. Ešte keď tam bude duky dala, tak to vôbec. Challenge sú... Toto challenge je dobrá trápna jednak, ne? No. Je taká challenge pre deti. Čo sa stane, keď vyhráš celú challenge? Zobrazí sa ti e-sport ikonka. A môžeš pokračovať ďalej. Môžeš vyhrať champion, chápem, že vyhrať milión. 2 milióny, 2 milióny, navýšili price pool. Takže už... Keby ja som lepšie server kúpili, a nie do e-sport to dávajú. 2 milióny. Lepšie server treba kúpiť, tam tu minie nový update, to tu aj broken. Nice. Ha, budú boxy, odpovedz? Nebude. Boxy nikdy nebudú, ja nechápem. Skáňal máte, že budú boxy, nikdy nebudú boxy. Proste boxy už sa nevrátia do hry. Prečo by dávali náspäť boxy? Ani nemôžu oni. Ani nemôžu? V Európskej únii. Doslova ani nemôžu, no pravda. Prečo nemôžu? Európska únia. V Európskej únii, že to je hazard. Hej. Doslova ani nemôžu pridať náspäť. Česko to je hazard, no? No, však to no. Je hazard, že si kupoval ty. To je hazard. Do detskej hry nemôžeš dávať hazard. Podľa Európskej. Som to zamyslej, Geňo. Prečo nemôžu? No nemôžu, proste hazard. A... Pekná pičovina, nie? No. No fakt, to psali na to. Preto si nemôžeš kupovať stardropy teraz, chápeš? Kebyže chcú zarobiť, tak dajú, že si budeš kupovať stardropy. Máš to isté, jak boxy. A to sa dá nejako vybaviť, nie? Čo? No však aby mohli dávať. No ale oni majú IC aj podľa PEGI. Lebo oni majú PEGI 6 alebo niečo také, že od 6 to môžu stiahnuť si ľudia ako keby. Alebo také niečo. Jaj, to preto toľko malí deti hra, ježiš. Tá hra by mala byť na občiansky. Napríklad CS-ko v kľude no. Môže mať, že oni, ale chápeš. Kapeš. Bo CSK to nemá, že oči... Počkaj, to hráme túto mapu. Čo to je za mapa? Aha. Aha. No. Ale reálne máme zlá kombo na to, že sme nevedeli ani. Nie, a tak to je jedno, lebo toto challenge je, že s jednou rukou by si vyhral. Na prohrazo, no. Ok, takto, kebyže jednou rukou hrám, tak vyhrám. Sice vy nevidíte teraz, jak hrám jednou rukou, lebo nemám dolnú kameru. Tak nič. Na budúce. Nie. Na budúce. A skúsal som. Skúsal som ma. Ty volal, ďalší championship by som mohli dať? By som mohol natočiť video, že hrám s jednou rukou a že vyhrám to. Championship. Alebo nie. Alebo tento championship, ideme ďalej. Postupne ideme ďalej, no. Vytvoríme tým, by to mohli, nie? Samozrejme. Vytvoríme tým a budeme vyhrať. Milión, 2 milióny teda. Samozrejme. A ja si myslím, že napokon zostaviť. Alebo skús z randoms? To máme... Prvno to nikto jeho dobrovoľne. No, skáram. Nice. Dobre. Pa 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 ra pa. Chceme najlepší Lu? Čo, kde? Prosím ťa, nepotrebujem najlepších brawlerov.
To je challenge pro dětičky. Toto tu. Epika, boom! Oh, pin. Je dobrá. Celkom. Jak to, že gamer je první v klube? WTF, to mi polivovali. Že? Polivovali, no. No. Ale stále, ale my první na Slovensku. Nechom no. Jak. Dobre, zapojím vám dovolu kameru. Trošku možno bude sekej, ale... Počkajte, idem po nabíjačku, hneď som to. Imagine, že Brawl Stars získate viac ako vo Fortnite za champion. No? A Brawl Stars má, neviem či niečo má väčší price pool. Na Worlds má niečo? Väčší price pool ako 2 milióny? Nejaký svetový turnaj? CS-ko možno, no. CS-ko má. CS-ko asi, že? No, určite. CS-ko určite viac. LOL-ko taký určite. A neviem koľko. LOL-ko nie. No. Koľko má taká CS-ko, neviete, jak to? Price pool, Worlds. Nejaký CS-ko má nejak. Podľa mňa Clash of Clans má najväčší. Alebo Shake of Scorpia. Dobrý Mortis. Teď akože, chudák, že... Ja typujem 5 miliónov, 3 milióny tuším. Fortnite má 7 miliónov? Fortnite 7 miliónov. Počkaj, títo sa nejako snažia, mám taký pocit, či nie? No, seklo mi to trochu. Vidím to. Seklo mi Wi-Fi. Ulietávaš. Nemá Fortnite nemá ani 1 milión? No, Fortnite nemá ani 1 milión. Prosím vás. Už grloši. Hlavne, že spolupráce robia s každou Disney kokotinou. Že oni majú toľko v kešenci, že konec. Oni môžu rozdať aj 100 miliónov. Na Worlds. No, fakt, že oni majú spoluprácu s Balenciaga, prosím. Len za to kešli miliardu. Nice. Dota 2 má 40 miliónov price plus 2021. Dota 2 proste. Chápeš? Že Dota má 40 ideme miliónov. Ty ideme fetovať Dotu? Či ako? Marek píše, LoLko má vyplácanie tímov založené aj na podiely zo ziskov a obsah. A nielen price pool. Oni majú licencované týmy v uzavrených ligách. Múdrosť od Marka. No oni tam aj veľké price pool, LoLku. Nevedel ani. Oni majú najväčší furs ze všech her. CS-ko má najväčší podľa mňa. Však Major a tak. LoLko má najväčší. Ale však reálne CS, Major CS-k je najväčší podľa mňa. Na LoLko. Fakt reálne. No neviem. Prosím ťa, prosím vás, čo sa tu hádate, keď... Keď toto. Keď Dota má 40 miliónov price pool. Ja pičovina, ty vole. To tu nikto nehrá, nie? Nikto nikto nie? No korun možno. Ja reálne nepoznám jediného človeka, ktorý ja Dotu kurva. Jediného človeka nepoznám. Lagol sa mi to. Nečakané. CS-ko skoro 4 milióny. Majori majú teraz niečo cez 1 milión. Marek píše. Len? Aha. No. No, Browser má reálne dobrý price pool na mobilnú hru. Ako fakt, ty vole. Má nejaká mobilná hra viac? Price pool? Asi nie, že? No to asi určite nie. PUBG možno max, ale to určite nie, no. Ale PUBG to je PC hra. To je mobilná hra. Ale je PUBG Mobile, môže byť aj, jo. To fakt sa trolli? O pičili nejak sa to rozprávame, ty vole. Lagy dole kamera, ja viem. Lagy budú všade, lebo nemám Wi-Fi teraz. Čo no? Nedia nič, chlapci. Ale mali 50 kár lepšie kombo. A všetci dali palček. Čo ti jebe? Nič, asi idem zahrať niečo iné. A neviem, že to sú nudní brawleri, všetci.
Všetky bravo, všetci sú nudní. Idem si po vodu, a dajte ready, idem si po vodu, Viko. Aký? 3 par 2 milióny. A co za hru? Na mobile Free Fire 2 milióny? No to je podobná hra jak PUBG. To je podobná hra jak PUBG. Hra? Free Fire. To ani poznám, to je random hra. Breaking records. Gamers 8 wraps up historic season with 45 milión price pool. Čo? Neviem, som to prečítal celé. Proste nejaké gaming wrapping 8 hra má 45 miliónov price pool. Dobre, ale aká hra? No... To si sa nedočítal, hej? No Gamers 8 wraps up. Co to volá, tá hra? No? V podstate. Kúpne za hru? Že to nikde... Preboha, že to je... Vieš... Ide s panáčikom a skáče ze sieny. Wow, zábavné, vyhrám 45 miliónov. No, tam som to potrolil ako... Toto človek je celá troll. To je insane. Hm. Ale aspoň pridali konečne challenge, ktorá sa dá... Prehrať. Nijak tie ostatné trapošinky. Inak nechápem ľudí na TikToku, čo prídu a spamujú vraciam. Prosím ľudí, že vracajú follow. Ja nechápem, na čo zbierajú follows potom. Na čo? No je, vy na každý stream prídete a napíšete, že vraciam. No je, vy hantíte celý deň stream a napíšete, že vraciam. Aby ste mali ty vole 1000 follows asi, alebo ja neviem. No aby mohli streamovať, nie? Oni sú by TikTokári. To je úvod, takí ľudia. No celý deň musia podľa mňa po streamoch chodiť. Ten aby sem. Mali 1000, nie? Tak to nie je také jednoduché 1000, to musia týždeň v kuse chodiť tyhle na streamy. Alebo no. Tak nie, čiko, ja neviem. Neviem. Vraciam. Chlopci, ja vám vrátim, dajte mi follow, ja vám vrátim. Vraciam. Ja vám vrátim, kde ješ? Ty si také nerobil? Nerobil, no. To je... Lebo potom ty vole máš 1000 follows a slabuješ, že 10 000 ľudí. Wow. Safe zone? A máš nula lajkov na videu. Wow. No je 1000 followerov a nula lajkov na videu. Fakticky. Budeš točiť okolo toho istú. Ja by som si zahral aj Melody, ale aj Spike, neviem, ktoré mám ísť. Melody. Dobre. Prosím za nič, to už... To je iba. Kamože, 3D teď dial autoškolu, zní to ako prdel. Autoškola? Autoškola vôbec nie je sranda. Ja to mám úplne zo spíči, vieš? Ja si to robím srandu inak. Instruktorka mám nenávidí podľa mňa, že strašne. Ja jej furt napíšem, nemôžem, sračku mám, 40 teploty a furt niečo. A však ty máš... Ty si to už platil? Hej, ja už mám celé zaplatené. No, na šupu som to zaplatil celé a nechodím. Už máš fúzy? Ja fúzy mám dlho a 3 dny som na neholil, preto mám teraz dlhšie fúzy. Asi sexy, ľubí sa mi takto. WTF hráš proti mojej sestre. Dobre, proti sestre jeho hráme. Sestra, dostaj na piču! Pozdravím sestru. Počkaj, ktorá je sestra? Tako. To bude tako, podľa mňa. Autoškola je sranda do školu, však? Vôbec to nie je sranda. Autoškola vôbec nie je sranda. Sranda je, keď urobíte autoškolu a jazdíte sami už. Vtedy je sranda. Sranda je, keď máte piči autoškolu, jak ja. Ale akože, tie hodiny a polky neboli také zabijacké drivec pre mňa. Akože mňa celkom bavila autoškola, tie jazdy ma bavili celkom. Tie teórie boli také dosť na hovno, lebo aj tak vlastne si robili iba testy dokola, aby si vedel tie otázky. Tie teórie boli úplne useless. Ja som na teórii tývo furt zaspával, lebo ja som tam vždy chodil, že po robote. A ja som tam úplne zaspával, úplne rozdrbaný.
Ale ty vole, tie skúšky, ja som tam mal jednu týpku, ktorá ona že vraj už tretíkrát robí autoškolu, že si to zaplatila znovu. A týpka bola na cvičisku so mnou, spoločne proste skupinka, 10 ľudí sme boli asi. A ona to zase pokazila. A ona normálne už volala mužovi či komu. No je, volala mužovi, že už na to kašle, ona je tam trebala už. Ja si kúpim električenku mesačnú. Nej. Bože, toto je tak ľahká challenge, preboha. Ne, to sa... Reálne, tu jednu hru sme prehrali, len kvôli tomu, že sme nedali pozor. Reálne, no. Čiže, aj teraz sa nedávame pozor. Inak to je úplne, že primitívne, to je pravda, no. Zatiaľ, že úplne, že... Ja nechápem, kto nedá pre to zvinnou, ne? Kto nedá pre to zvinnou, jak je to možné? No, fakt, ty vole. Jak je možné, že nedáte pre to zvinnou? Lebrý, ale hovorí, nikto rád odpúkiel? Kde šiel piknúť na tú mapu? Sranda, že všetky úspory pôjdu na vodičák? No, vodičák, dovtedy, keď ty budeš robiť, tak už... Však už teraz zdražovali vlastne vodičák, lebo sa zdražovali všetky poplatky na Slovensku. Hej. Áno. Všetky tie úradné veci sa zdražovali, čo vybavíte na úrade práce. Ja som stihol ešte ten lacnejší, no. Ja som platil 1200. 1250, tak. A ty máš rýchlo kurz, ne? Alebo čo, či? Nemám, normálne mám. Á, to bratislavské ceny, no. No, pičovina. 1250, to je akože celkom hrot. Tu challenge som pojebal na 5-ke? Ty vole, ja som dal 9 vinov. Hral som s randomákmi. What the fuck? Ale ne, akože... Akože popravde, tu challenge veľa ľudí nedá, akože, keď si tak úprimne povieme. Veľa ľudí prehrá tu challenge, že nedajú 15 vinov, no. A že to je free. Je to free, no. Je to free, no. Tak povieš, ale oni nevedia nič. Točím sa. Ja platil 16 500. No však už to dajte. Dajte to. Čo to dajte? Ja nič, ja budem javkovať už. Ahoj. Čo sa tu... My prehráme ešte. Nie, už som sol. To je to posledný. 16 vinov z randoms, Patrick spíše. Ja som dal 14 vinov, 16 vinov, 14 vinov. 14 vinov. Počúvajte, na poslednú hru poďme všetci teda s randomákmi. No poslednú hru. Všetky tri prehráme na poslednej. Á, to už to je toto. Čo také fun? Edgar. Poďte Edgar, Kit a niečo. Také niečo. Iba, for fun. Amíko. No? Dobre. Dobre, Mika. Ty zober Kita a ty zober Edgara. Tak, let's go. To je halus. Dobre, on má Mecha Grova Kit. Či Mecha Edgara má Kit. Mecha Edgara. No ja, Gamer kúpil Mecha Edgara. No mne je na grud. On kúpil robota Edgara, chápete? Toto svet nevidel. Najhoršiu postavu. Neuveriteľné. No tak ja toto čo mi za kombu pre boha. A co to tak mám udělat? Tým ešte dobré kombu máme, nie? Free win, ne? Či? Ale akože na knockoutoch. To by mohli inak na poslednú hru dať. Nie, ty vole, keď nám chýbajú ešte 3. Nevadí, však to je dobré kombo. Actually. Uj, aj tak ich zničíš. Zničujúce. Zničujúce. Zničujúca situácia. Ja to ťahám za to, ťahám, že dosť inak. Zničujúca situácia. Teraz pôjdem na teba a zabiješ všetkých. Abo na Gamera? Neviem. Koho? Na koho? Ne. Amika. A nemôžeš ultinu. To čo? Však si však hýb sa, ne? Môžem si dobrý kick. Ide. Dobre. S týmto kombo mi ešte ďalšie dve hry. Ide ďalej. Sekla spodle kamera, bohužiaľ.
Neviem, či dobre kombo. Ahoj, má chodak jedinú ultinu záhru, aj tu myslí na mňa. Ale ty si sa nehýbal, ty sa mal hýbať, ty NPCčko. Ale ja som nachal, ja som, počkaj, ja som ešte naschal stál, aby si to trafil, ty jebli. Naschal som stál, aby si sa hýbeš, tak sa trafil, keby si sa hýbeš, tak sa trafil. Vôbec. Mal som skočiť preč. Kamo, úprimne ma baví tvoj obsah, taký som natáčal brawlíky asi pred 3 lety. Behem karantény, strašnej. Tryhard, ale nevydržal som u toho YouTube, no. YouTube je long term, no, trošku. Ja to mám, že 5 rokov už. To. Typsy sa snažia. Nejak mod, ne, sa snažia. Idem na teba. Hop. A ideme. A ideme, a ideme, a ideme. Ničujúce, ničujúce. Halus. Ničujúce. Ničujúci obsah. Skáčem na teba. Ničujúce. Pome. Boom. Týpek dead. Čauko. Ničujúce. Pozor, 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 dobre, dobre, chlapci. To je chumaj. To je chumaj. Jakže to hrali, však ja to vyhrám, skočil na neho, ne? No, kde tu dá? Hop, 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 easy, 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 easy. Taká sa spodná kamera, ja viem. Chlapci, je to low battery mobil už. Hop, hop, epic mythic, wow, koiny padnú, wow. Oh, kredity, to je dobré, 200. Čo ako Kuba YouTube Gamers? Eskoro si domrel, jak nič. Máš nejaké rady, alebo niekto na viac trofy, alebo rýchlejšie trofy? No, to je vaša parketa, chlapci. Vás dvoch. A ty? Ty si takový... No? Pusher. Však ty si najväčší pusher. Jak najrychlejšie tady trofeje? Hrát. Hraj 20 hodin denně. Áno. Ne, to ne. Praží 4. Kúkaj. Orozko už sa mutol, bohužel. Aha. Ja som zabudol, že oni má veľa damage, keď skočím na neho. Ja som si zvykol ešte na toho starého kita. Ale... Aha, aha. Tukl dneska čo čajky dá, aké bali, alebo čo? No, asi hej. Do Košic, vybral sa. Do Košic. Do mesta. Čajky baliť, Tukl, preto není. Na streame. Ooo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 
Yeah. Skáču na vás někoho. Hop. Neskutočné. Majko. Wow. Ťažká challenge. Ťažká challenge, ne? Konečne. Wow. Ukážeme, že to prehráme teda. Wow. Kukaj, jak vás dává Edgar? Jak špiňákou. Nice. Ano, potvrdujem, tu kela jsem viděl dneska? No, Marko viděl tu kela dneska. Balit čajky. To je jak všechno. Bez takýmto kombo jsme to vyhrali. Poslední tři hry s takýmto kombo vyhrali. To je jak free. Je to týden, co jsem vylečil docela rozšírenější záne. To já se přihlásit. Zasni. No, jdeme se přihlásit. Pomeň. Pekne. Vytváram tým, hao. Naj tým. Wow, 15 winov. Čo ako Štepa? Super rare. Neskutočné, vyhráli sme. Môžeme sa kvalifikovať do ďalšieho. A ona Word? No. Neskutočné. Neskutočný challenge. Benzo, čauko. Neskutočný challenge. Tukele, secret človek? Secret?
Tu Kino je taký no, on vie, jak na to. Tu Kino zná. No čo, Didis? Koľko mám bala ešte? 2 hodiny. Nikto nemá mastera ešte, traja iba majú Legendary 3. Idem na Blavy. Idem do Blavy na prejmačky, teraz na čakom. Teraz? OK, OK, Marek. Drž sa, drž sa, veľa šťastia. Oh, wow, chceš help? Asi nie, keď máme ban. Asi nie. Asi nie. Ja som dostal ban, takže dneska už nehráme, až zajtra pokračujeme, no. Bohužiaľ. Ale zajtra je to v pohode. No, aspoň dobre. Legendary už konečne. Ale zajtra by sa mohli dať Legendary. No, zajtra Legendary dáme. Podľa mňa. Zajtra Legendary a pozajtra Mastera. Neskutočný. Ajaj, Kai sme dropol. Z trojky. Už iba Santis. Zajtra aký stream? Neviem, neviem. Zajtra idem na kofolku von? Čo si, kofolečka? Ja zajtra nebude stream, chlapci, vlastne. Zajtra nebude stream. Zajtra komentujem turnaj, 1v1. Aha. No nic, tak zajtra legendary, bez toho. Nič, lo, chlapci, zajtra není stream. Zajtra komentujem turnaj, takže zajtra nebude stream. Tore streamuješ náhle. Ty si to vyhral? A čo len sa nedala prehrať doslova? Vyhrali sme, no. To sa nedala prehrať. To na sme pikovali random komba, úplne hocičo, môžete pikovať a viete to vyhrať. To je úplne random, tam strašné NPCčka hrajú. Čo sa stalo, že si dostal ban? No Wi-Fi nešla, Majky. Dvakrát mi vyšli, Wi-Fi nešla, počas pikovania. Mi sa neloadovalo nič, tak som to leavol. A proste dostal som ban. Že nič. Bohužiaľ. Zajtra bohužiaľ nebude stream. Hell IG. Čo nekomentuješ nič? Aha, ty si mute. Počkaj, ja prečítaj si to. No, Vieňo, čo by sme išli ďalej? Kde chceš ísť ďalej, prosím ťa? Vicky? Je tu Vicky? Ona chcela challenge ešte do Smurfu dať. Asi to ani už išla spac. Nevadí. Pa pa ra pa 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 pa. Kde nemáš spoluhráča botov a proti sebe nemáš tryhardery? Otáznik? Nepochopil som. Co? Poropapa. Pozajtra bude stream? Pozajtra určite bude stream. Ale ty vole, zajtra nebude stream no, zajtra komentujem. Za veľké peniaze, takže, chápete. Pa-ra-pa-pa. Zajtra sú voľby inak, ty vole, na Slovensku, pravda? Zajtra pôjdem asi voliť. Ja sa nebol ešte. Ani na toto. Ani keď boli tie. Parlamentné. To musel byť chvíľku mute, som sa to hádal s Tatkom. Už si sa to hádal, pohoda, he? Nie, nie, pohodka, pohodka. Vidíme ešte nejaký ledr, alebo nechcete už? Fú, čo ja vám. Ja
Nechce tím jedno. Tak jedno. Ze Smurfu. Jo. Na Wiki, možno... Jdem z Wiki dať. Championship, ona má 4 viny. Musím dať 4 viny na Smurfe. Nič to, 4 prehry akorát tak dáš. Jedi na prvom. To sa prepliam na Smurf. Koho budeš voliť? To je tajné, ale nešak. Ok. Odvoďte si. Harabina. Tešíš sa na leto? Teším sa na leto, už je leto. Season over, wow! Čo si na Smurfa, season over. Daily login, kalendárik. Čo si. Tu bude mať veľa odmien. Ale vôbec ma netrápia tie odmeny inak, ale... Nevadí. Toto je môj... Inak tí, čo ste sa stále pýtali. Toto je môj druhý účet, hej. Ty konečne ho vidíte. V akcii. Halo Smurfos. Mám tu rank 30 Colta. Môj file. Fava. Vidíte? Ranko 30 Colt na Smurfe. Dobre, ne? Ne. Ranko. Ne? Parpa. Úplný terapas. No, som úplne mŕtvý. No, spinkať môžeš. Jaký máš rank teď? Do roboty. O, Mythic 1. Ale teraz som na druhom účte. Ideme. Dobre, idem zahrať rýchlo tieto. 4 viny. OK. Parapapa. Ideš do roboty? O koľkej stávaš? Bude chlapci a dievčatá, teraz hrám z randoms. Randoms som zapol championship. Už sa nevyhovárajte, keď teraz. Z randoms zapol. Som mohol zobrať asi niečo, s čím viac poťahaj asi ako Max, že? Hm. No, 4. OK. Pa-pa-pararara. Zoberám Piper na ďalšiu hru. Tá Maxka úplne je úplne ideálna na carry. Celého týmu asi. Mortisa sa mohol, ty vole. Tá Ember ma jediná ničí. Ničujúce. Jau. Ničujúce. Poď ranked so mnou a Krejčou? Na Smurfe? Vôbec, rankedy. Nemám v pláne. Ty vole, tá Ember, ona má ničujúci damage. Insane. Máš už toho Chestera? Mám ho, hej. Ničujúce, prehrávame s randomákmi, nečakane. Ničujúce info. Nevadí, to je nič. Za chvíľku, comeback. Vidíte, easy comeback. Tak čo? Jo, čau. Ničujúce, práve sa prehrali prvý lúz. Pozerám sa. Práve sa prehrali toto. Hej. Dobrám, Piper. Ničujúce. Proces premenoval? To je druhý účet. No ma tipci už hneď píšu. Mhm. To je insane. Prečo majú druhý účet? Ideme vyhrať druhý účet Championship. Pro-pa-pa-pa-pa. Delay celkom. Nič, ale asi už aj ja pôjdem sa hnúť. Yes. Že by som bol fit v robote. Jojo, čau. Čauko. Pa-pa-pararara. No a vás tu ešte, že... 300. Super.
Supíš, supíš. Už ma opustili všetci. Ty vole, ale s tými randomákmi to fakt je dobré, chlapci, všete. Ty randomáci sú že fakt randomáci. OK, ale no, to nejak pôjde. Ja sa nečudujem, že ste prehrali ten challenge s randomákmi, keď ste hrali. Ja sa nečudujem. Oni sú takí trošku, no. Takí. Občas im to trochu nejde, no. Opa, nice. Nice, easyčko. Pa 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 pa. Nice. Oni sú takí trošku pometení občas, no. Dobre, jeden win na smurfe, čo si? Wow, stardrop, stardrop, stardrop. Mohol by si hrať s chatom? Mohol by som, no. Ale... Pravda. za koľko sa napojí Vicky, chlapci a devčence? Na... Ona má 4 viny. Takže ty čo máte 4 viny? Tak môžete byť ready, môžete sa napojiť potom. Ty čo máte 4 viny. Niekto kto má 4 viny, potom sa môžete napojiť. Budeme dvaja. Takže môžete sa napojiť tak. A Wi-Fi mne Wi-Fiuje trošku. Wi-Fi že trošku livuje. Dobrá Wi-Fi. A keď má ranket? Mythic jedničku. Ale nemôžeme hrať ďalej, lebo sme dostali ban. Takže tak. OK, vyhrávame už. Dobre. To sú také random hry, že koniec. Ten Edgar náš, čo robil predtým, bol tiež insane. Malé mám zabili. Posledný kill im chyba. Ty vole, Angelo! Neskutečne, dobre. A keď mám 5? No, to by mohlo ísť. Bluby boti, mal som 14 vina, poslednú hru sa mi odpojil hráč. Prečo ťa banli? Lebo Wi-Fi nám nešlo. Teda mne nešla Wi-Fi. Dvakrát keď sa pikovali, tak sa mi bugla Wi-Fi a dropla mi Wi-Fi. Takže dvakrát keď som sa odpojil už, tak už som dostal ban. Za disconnecting. Opa. Pa. OK. Ty strašne milý a dobrý človek. Ďakujem. Občas už trošku toxic takzvane. Hira je proti nám! Hira! Real Hira! Real Hira! Wow, no way! Neskutočné. Hra Dynamajka, takže určite je Real Hira. Samozrejme by takto debilne hral Real Hira. Jak NPCčko. OK, tu som vystol. Real Hero je dead? No way! Ja som tiež dead. My prehráme ešte, kvôli tomu, že som zomrel teraz za 5 hviezd. Dobre, chlapci, nerašujte to. Jasne, že to rašujeme. To je normálne. Stejný random, aký to je dosť random, no, fakt. Ja neviem, či si nepiknem Edgara, alebo dačo. Easy. Máš národnú Slovensku? Jojo. Hele, pamätujú, že v Power League se tenkrát dal dosť permaban? Dal lefting? Permaban? Neviem, či sa dal dosť vtedy. Jdeke. Ja sa nemal žiadnu skúsenosť toho. Jaj, tam sa ti... Hej, v Power League sa ti to predlžovalo. Tam sa ti to predlžovalo. V Power League. Kde si v rankede? Mythic 1. To je chumaj. To je chumaj. Ale
What the fuck? What the fuck? That's so insane. Nikto tu nechodí? To má seru na nás. Haló, zákci. Jojojoj, Edgaroš, Edgaroš. Nice, mám ho. Čo ako, Pajo? No. Teraz stále prehrávame? What happened? To som nemusel. Go nevidím spáť, čo ako čoko Natália. No, nech sú trápni, prosím ťa. Nech skrývajú sa tam celú hru. My tam celú hru doslova kempili, to je insane. Insane. Nice. Proč nehraj s chatem? Potrebujeme dať 4 viny. Rýchle. Wow, legendary na smurfe, padne brawler! 1000 coinov. Lol. Lol. To je dobrý smurf, ty vole. OK, Brawl Ball. Čo najrýchlejšie bude z Brawl Ball? Brawl Ball. Idem s tou Maxkou. By mohlo ísť celkom rýchlo. Si najlepší? Musím to prešvitovať. To čo je za Brawl? No, normálny Brawl. To je môj druhý účet. Eďa? Z Edgara na túto mapu? Vôbec ne. Som sa dešiel priamo, toto nevadí. No nie to má. Boom. Good job, good job. Inak ty čo máte 4 viny, fakt, teraz sa prichystajte, hej. Bude joinovať Vicky a môžete si s nami niekto zahrať. Ty čo máte 4 viny. V challenge. Rovných 4. Chytaj, chytaj, chytaj. Mám speed ti. Poď. Hop. Para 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 para. Para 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 para. Aj. Pomalé hry, zbytočne. Neskutočné niečo. Dostaneme teraz golik. OK. No 4 viny mám a 4 lose. Jaj. To je nič. Niekto ďalší? Poďalo primo. Opa, skáč. Á, ja mu to neprihrám. Á, prihrám, lebo ma priťahuje. Poďalo primo, please, nice. To je challenge, no. To sa nedá ani prehrať. Na smurfe to dali tak, že koniec. OK. Dobrý smurf učat, ne? Čo asi? Čo asi? Je, aj si? Á, nazdár, čauko, čauko. Koľko máš lusov vôbec ty? Nula, ne? Máš nejaký lus? Či máš nejaký lus? Ne. Ja mám dva lusy. Ja som videla. Á, ty sleduješ, dobré no. My sa nemáme vo friendoch. Ja to mám celú dobu. Počkej, no neviem, asi neviem. A mám, mám ťa, mám ťa. Ja to musím zapnúť hlavne. No čo, jak sa darí? Jak všetko vede?
Jste celou dobu hrála? Ješ? Albo? Ne, já jsem byla v posteli. Jsem mega unavená, už skoro ani nevidím. Didi. Já nevím ani proč. No jakože je, je 11, no. Těžký den, těžký den. Slohovka, no. Veľa, veľa kapacity mozgu pri slohu. Přesně tak. Tak jo, zapínám. Máme někoho třetího? O, asi se někdo v random prepojí. Šete, čo má 4 viny? No má někdo, má někdo 4 viny. No tak snad někdo se najde, čo má 4 viny. Okay. Je tu, že 300 lidí dokopy. Mohlo by se. Samo díky za 5 růže. Okej. Okay. Jak už jsme to... Cože? Co to je? Dobrý. Já ti dám, co to je, prosím tě, za to budeš ty. No to máte kodis. Někto, můžete se dojnout, čo máte 4 viny. Někto, kdo má 4 viny, tak se můžete dojnout. Pikachu, čauko, čauko, čauko. Já fakt nevidím už skoro. Nevidíš? Ale to bude, stejně tě potáhám. No to jsou slabkovia. No, doufám, že má 4 viny, lebo to jsou taky trolovia. Jo má, že... jo má, asi. Jisto? Jemu to nepojde, nám to pojde, že jo, asi. Možná máš termín. Brikita. Počkej, jo, ona tady specifická mapa. Jo, tohle. Je, jsou tato, tato. Tady je potahám. Wow. To nemá nič také dobré. A, Karla. Si dám. To je mega dobrý, jo. No je, však dám gadgetu, jsem vpredu, prihráš mi, boom, gol. Jo, však jo, taktika no. Mega. Vicky, kedy budeme mať 19? Za chvíľku. Za, no. Dva mesiace, ne? No jo. To co? Jo. Tak něco. Para, papa. Tak jo. Dám to vyhrát. Tak, tryhardě, ne? Tak to vidím. No, ne tryhardě, prosím tě. Len ta Piper, náhodné šoty dala. No pojď Brikule. Či jak se volá? Jo, Brikule. No, jo, ne, skoro. Skoro. Prostě jo. Brikule. Prostě Brikule. Jsi tam? Jo, jsem tam. To ještě nedáš. Nám, co by som. Já před branou mám 100% gol. No. To nevím. Přidaj dopredu. Pojď. Hop. Běž. Kdyby to je spolupráce. To je spolupráce. Prostě dream, dream team, no. Hej. Prostě tak easy. Prostě tak easy, to je. Prostě tak easy. Start dropy. New chat? Je to Smurf. Druhý účet, co jsem někdy hrával dávno. Někdy dávno. A dávno. Proč jsem na novém účtě? Lebo jsem dostal ban na ranked. Imagine. Imagine dostat ban. Imagine na dost. Jedeš. Chcem? Pojď. Dobrá. Teda doleva. Jo. Čo? Jo. Nice. Že to bylo 100%, předbralo 100%. Jo, pojď. O, oh, koukaj, už jde. Melody. Nejde. Ona si myslela, že už má gola, abo čo? Že to stalo. Mhm. Si myslel, že to jsem odkopol dopredu. Skoro, no. Ale dej nám gola asi. Nedá. No tak ne, Brikule to potáhá. Brikule. Na chvíli iba potáhala. Alebo potáhala, no, teda. Asi. Spíš. Letí? Nemám životy. Neletím nikde. Škoda. Aký kód? Nenatít, kód je asi na nič. Teď jsme už full. Kód není, no. Kód už je useless. Dobrý, on je úplně. Nice, to máš. Pink, good job.
To musím říkat teamwork makes the dream work. Tady se ten typ, co tam mají. Poznáš Kuba Gajara? Poznám Kuba Gajara. Poznám. Parapapapara. Zase Stardrop. Klasika. Ježiš, oni to jsou gemy. Jupí, no. To je každý mod asi, skoro, okrem Wipeoutu. Co mám vzít? To si úplně jedno. Stane to vyhrám. No, to je úplně jedno, čo pikujeme. Parapapapapapapa. Nevím čo, to nemám žádných zabavných, zabávám si Mortisa, ty vole. No tak to si dáš prdel. No. Mortis je super. Prosím tě. Rank 30, ale 500 trofies? No a to jsem dal ty vole 3 roky dozadu, ten rank 30 asi. Abo 4. No to si platím. Škoda nos, Maty. No jo. Já si pamatujem, jak jsem dal rank 35 Colta a jsme volávali. A vždycky jsem potom rageoval. Někdy. Spíš skoro vždycky. Jak skoro vždycky, prosím tě. Ne, ty nerageuješ nikdy. Nerageujem. Yeah. Why do you have everything on low trophies but high levels? Because it's my second account. Letí. Letí no, ale čo z toho? Nic. Nič no. Free winner. To jsou také, taká dětská challenge trošku no. No, dobré. Ty se celý Brawl Stars, aha. Hovorím. Trochu jsem bugoval. Není problém. Nevadí, já tam rašem, zoberám všetko naspäť. Tak se ukáž. No, máme to. Já jsem ho zabila, prosím tě. Nemáme 10, že? Aha. Hele, hau. Čo musíš vyťahať? Jsi strašný troll. No ale my to nedáme. Víš o tom? Ale dáme. Dáme, prosím tě. Máme tebe, že jo? Samozřejmě. Easy. Což není úplně jako výborný, ale... Však je to free, ale už máš 10, už můžu rush, ale jo? Dobre. Jo, už můžeš. Ke zabij aspoň. Všechny. No. Tak ne. Strašně to letí, koupil jsem Brawl Pass Plus a už 4.25, ach jo. Já tam nechci ten 20% progres. No a Kuba sa sťažuje, že koupil něco a má 20% extra. To je halus. Cože? No bo keď si koupíš Brawl Pass Plus, tak máš instantně 20% z Brawl Passu. Akože. Je to takhle. OK. Budeš meniť hráčov? Toto nemá cenu meniť hráčov. Keď hráme Championship. To by ste museli mať 6 vinov, potom 7 vinov, 8 vinov. 9, 10, 11, 12. 13. 14. To majú ty nejlepší. A 15. Je to tak. Tak free, ale ty jsi neumřel. No, já jsem dodžel, čo si myslíš, že jsem taky slabko? To jsem nemal zomreť, ale... Ale zomrel jsem, dobré. Omg, já dojdem zvonka a hal streaming? No hal streamuje stále, že jo? Bohužel. Reálně, no. Streamuješ reálně pořád. To nevadíš, jo? No, nevadí. Do kolika jsi streamal včera? Nevím ani sám. Ne, my se to vypli potom, vlastně, však. No já jsem byla až do konce, já jsem koukala. Ale nevím, kolik bylo, no.
pa pa pa. Jenom vím, že jsi neskončil v těch 10. Chtěl. No však skoro jsem skončil v tom čase. Jo, jenom o půl noci být. Easy. Vicky podceňuje? Easy. No, Vicky podceňuje. Samozřejmě. Jako ha? No. Jo, no. Já nikdy. Vždycky právě, že? Mm-mm. Já vím, že jsi mega silný. No. Že máš tisíc, Jesse. Kvůli. House, kvůli. Randoms. Kvůli randoms. House. Tarapata. Brikule, brikule. Brikule se valí. Jsem chcel povedať, že můžeš pustit cez bota pesničky, ale nemůžeš, lebo dostanem 10 copyrightov. Ajo. No. Žešo. Jasné. No, máš to všetko. Jsme ti to vyčistili. A ktože máš rank 1? No, to je Smurf, jojo. Ne, on... To je můj main. Vlastně. Pomoc. Kde seš? Někdo Predu. Je mhm. Taháš klasicky. Všetkých zabijám, klasika. No jo, včera novinka. Trošku jsem to posral, ale teraz se ale nevadí. Vy musíte viac robiť totiž. A já teda se tam prejdem a všetky zabijem, to je čo? Jeden. Solo. Druhý. Skoro. Kebyže má nefrýzne. Druhý. Vezmu adu. Tretí. Čtvrtý. Dobra. No jo. Jdem tam ještě pokyli trochu. Hop, jeden. Druhý. Třetí. Třetí. Tady teda volit? No asi pojďám odozdej hlas. Jeden. Star drop, super. Koukej, teraz je dobrá mapa. Co jdem píknu Mortisa na heist. Což prdel. Ale... To si zkusíš. Nějaké rychlejšie. Nech máme rychlejší zápas zase. Třeba Colta. Ten tě dá. Ale já nechcem Colta, to je ten problém. Kdyby jsem si zahral Melody, nemám tolko kreditů na Melody, to by se mi zišlo. Mám v páse nějaké odměny, chlapci, tak klemněme si, pome, hop. A mě se to naplňá i tak na Taru. Kules. Na Taru? Mě to dává ty kredity na Taru. Nič, bohužel nepomůžeme si. Jedině, že by som... nějak neodomknem vlastně Melody. Bohužel. Tak co bereš? A z toho Colta, no. Tak jo, ten je fajn. To bude rychlý damage. Rychlá smrť. Proč se say no more, hold my beer. Mně se to nelíbí, ten progres. Asi jsem divný, já nevím. Však pak už nic zajímavého. Však to je super. Však sběraš stardropy potom extra. Brikulák na vzťaha. Mhm. Brikulák, no. Au. Čo dala movement, Retros? Ako si získal ten skin na Colta, čo máš teraz? To sú staré skiny, OG skiny, to iba OGs majú, bohužiaľ. To je nuls. No alebo to je nuls, no teda. Ale tento účet nevyzerá ako nuls, lebo tu nemám maximum tých brawlerov, vieš.
Ta noda. Pravda. Hm. On má strašně sára s tým momentom, jaký má. Kdo? Colt. Ten jich. Jo. Koukej. Tak ne. Koukám, koukám. Tak ho zabij, šup. Ukaž, že jsi lepší Colt. Hej? Vum, jde. No, fakt že jo. A co si myslíš? Že jsem horší Colt? Ne, to si nemyslím. Mám rádi GG's. GG's. Pěkně. Let's go. Ty vadě se vinou, len tak? To je free? To je hodně free. Kolik že to má? 15, no. 15. Na oba určitě tohto dáme chat. Jsem nějaký lepší pick? Nita. Bude rychlejší damage. Ok, tak já vezmu Colta. Jo, vem Colta. Uvidíš teďka. Profi, Colt. Uh-huh. Akože Nita tu je úplně že nejhorší pick, ale já si nabijem maca a tu jsou NPCs. Fakt to bude, úplně free. To čo máš za účet, že tu nemáš všetky? To je můj druhý účet. Oni mu taky smazali účet, no. Kočičak, nazdar. Vicky žije, no. Ona žije veselo. Mhm. Halo, to je free challenge, ale říkám to jasné má. Streamy randoms. No. Hraj. Však hrajem, však ty musíš hrať viac. Však hraju, kúkaj. No. Vidíš. Nice. No ale nežila si moc dlho. Ticho. Já to poťahám teraz hned to. Jo, už jo. No. To matko urobil, že hovno. Klasika. Ne. Máš, urážaš takto, tak. Tak to urážem macka, máš macka v mene. Hruza.
Sú, no ale snažia sa. A sú... Oni... A to sa zle hraje, jak hrajú zle, vieš? To je... Sračka. Kúkaj, za chvíľku je zase vláčik. Mám hypercharge. Ježiš. Tak co to, Vicky? To nikdo neviděl. Já si to viděli já reálně. Já jsem tady na půl četla čet. A mezi tím jsem tam nějaký... No, nějaký... Nechci vědět co. Lusleme jinak to tu asi. A my to prohrám. No, reálně. No bo ten vláček stále jede. My musíme prostě rushen damage. Bacha už zase jede. Strašně vocas. Hej, co to je? No že on ide hore dole. My keď z začátku nerašujeme, tak své lusli. A to kdy si nabije ulti? On si nabije automaticky ulti. On si, a? On se to reloaduje, jo? Okej. Nemůžem prohrát už, Vicky, jinak. Iba tak, by som povedal. No, ty nemůžeš prohrát, no. Tak vem něco, počkej. Ty zaber. Já nemám čaka. Já nebudu hrát toho, tohohle. Já vůbec nevím, jakože, jak se to ovládá. Jo, je. Ty že streamujem? Jasné, že streamujem. A potro to a vem Mortise? Vůbec. Vem Colta a já vezmu Jesse. Dobra. On teď hezčí skin. Para papa. Je, je. Hoško, láko? Čako? Je skáza. Někdo mi dal follow. To bude genio. Jenom vybí oznámení, já nic nevidím. Jo, to je to genio. Je? Jo, teď něco mi přišlo. No, to bude ano. Akorát nic nevidím. No, však hraj. Však hraju. Já jsem se ťahal s Coltom, klasický, klasický. No. Seklo sa mi to. Už ne. Hm, díky za kill. Aký skáza, já jsem Juzekos? On si skáza, skáza style. Taky týpek. Jo, okej. Okay. Bacha má tu. Jak to, že prehráváme? Na to, vysvětlíte tě? Vysvětlíte mi to? Prohráváme. To tím, že nemáme melody. Mhm. Proč ho Brikule zobral? Penny. To je Penny. Já co bych nevěděl, co to je. Že Penny. Myslím, že to je nějaká nita. OG brawlerka, a ty tak to nevíš. Hrozné. Brikule more, dig mu. Opa. Bacha, bacha, pojede. Zasek, pozabijajte to už, poradně. Jo, yellow. Oni se obalou. A však on se stělí jako mě a vždycky ma zabije. Dobrý. No, to je ta easy win, ne? Ne. Ne? Oni zabili. Dobrá, easy win, prosím tě. No, už ho vyhráváme. A pozor, kolet hypercharge. GG, kolet hypercharge, kolet hypercharge. Bacha, ty vole, ty vole. No, odstraň ho. A co s ním mám dělat asi? Já zapasím, Ty krása, tohle už životě nechci jít. I k bohu. Já zapasím. Ježišmarja, no, tohle je fakt super mapa. Bra. No to je free mapa, ne? Ujde. Tak co mám brát? Piper můžeš.
Tak jo, no. Tak jo, kde říkáš? No, Piper. A nevím, čo zoberám. Zoberám Sproutíka mojho. Čo si to je vykýklova? No jo, no. No jo, no. No jo, no. Je to tak? Spodná webka lagy, bohužel. No, oni mají tiež seriózne kombo, takže pohoda. Prečili. Free win, jak to vraví. Mohol som zobrať Majka. Ja to smohli. To nevadí. Ty sa nemám Majka asi na tomto účte. Ne? Ne, to je nový brawler, že? Ty môžeš zobrať Majka. Ježiš, na tohodle, ja myslím, že jsi poslal Majka, jako Dina Majka. Aha, jsem myslel toho, no, tu opicu. To je nejhorší třeba. Není, to je super. Opičák. Ty jsi mi to celé zničila. Staráč. Ne. Se stane občas. Au. Slyšet si nahitovan. Tak se nejdem... A? Hm? Suno. Mini. Suno. Já jsem. Věděla jsi to tom? Co? Oh, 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 zaměrám. Musíš ťahať. V klidu. Aha, zóna. Dobre, zabrám to. Já nevím gadgety. Já jsem ryb. No, no. Toto nie je najlepšie. Toto nie je zle. Toto nie je to zle. Negolo. Negolo? Negolo. Vieš, že sú tu miny? Ja už viem. Ten Sprout, ten Tick Masera celkom. Furt tam sú miny, jo. Dobré, mám. Briku jako neumírej. Mám tyka. Debilní mini. Easy. Hej. Tak jich tam ještě dá. Dobré, potěhal jsem to zprávu tam klasicky. No, tak. To tak musíš dát. Oboj, lagiť. Budeš to mať ťažké, ale počkaj si, no on zóna pojde. No. Kde jsou ty miny? Jo, dobrý. Nice. Musíš. Hej. Pomoc. On se dohiluje. Skáži. To vadí. Tak jo, GG, čau všichni. Krásně, dobrou noc. Ale já mám ještě ty, já mám ještě ty. No já vím, že ty máš, no, no. Já vím, že ty máš. Já si to hezky dohraju. No, galo, doufám, že pre, no, doufám, že to vyhráš. Cože? Jo, dvě, dobrý, nic. Dobre, idem spektiť. Ježiš, no tak to ani, ani, no tak jo. Tak jo. Nespektiť. Tak uvidíš, co budu mít za randomák hezky. Nechceš jít třeba spát, o dvě streamuješ? Nevím. 19.50. Ježiš. No jako ještě, jako, jsi v pohodě, jo, na tom. No, já jsem v pohodě teraz. Tak. Dobré, tak jo. Genio už jde na simping, hej, na Vicky, kekve. Mhm. Už mám někdo master? Nemá asi někdo ještě master. No čakám. No, už hraješ. Zahrad doma, jak mi to jdeš prehrát? No, jako by jo. Zahrad nebudu asi. Až máš dobrý tým. Až mají triple thrower.
No, to je dobrá otázka. Triple Troller Power. Ok, pohoda, pohoda. Brikita. Brikitovi hovorím, no. No ty šaty to dáš? Free win, ne? Jo, no jo, vlastně. Tak to si sposr. No však dáváte jich. Jo. Čau Fisu, ahoj, ahoj. Chudák Larry, takto ste ho nechali na pospas. Tak tu hru rád nechci. Ne, je to zlá hra. Jo. Hodně. Teď jsem se podala. No, jízičko. Tak dobrý. Jaký máš rank? Máme Mythic 1, už nehráme, ale... Toho ranket? Dave mám ban. Slayer teda, no. Mám ban, mám Slayer. No. Mal som bad Wi-Fi a dvakrát ma to odpojilo z Wi-Fi, keď som me pikovali. Keď sa pikovali dvakrát. Dvakrát sa nás to odpojilo, takže nič. To nedáme. Mala si im rozbiť možno tú ľavú sajdu ešte predtým. Je to ryb? Trošičku. Oh, je. Yeah. ešte to mám ten jeden. Ja to asi nechci hrát teď. Dáš to zítra? Jo, zítra to dám. Ráno. Dobré. Jak nikdy. Tak to zítra dáš. Jak dlouho máš ban? Už asi pojďme spát, takže jo. Ještě hodinu spolu, to už nic. Fakt? Jo. Takže dostal jsi na kolik? 3 hodiny. Ježišmar. Je pěkný. Za co? Dvakrát mi odpojilo Wi-Fi. Wow. Končí stream? Asi jo. Takže je to 200-400 lidí dokopy. Ale už aj tak nič. Asi. Jdeme spať. No, však je pojdu. Jdu spinkat asi. No však mala by si spinkat už. Dobra, chat. Budem končiť. Ja som dead tiež. Tak jo. Držte sa chat, díky za streamec. Se mějte. Dobrou noc všem. Yes. Dobrou noc. Čau. Čau. Time.
toxic people being severed, like leaves falling in September.